Pekný okrový podvečer zo Zvolna všetkým divákom TV Tipsport. Pod Pustý hrad dnes pricestovali oceliari, na ktorých už netrpezlivo čakajú Barani z Banskej Bystrice. Títo súperi sa stretli v tejto sezóne dvakrát a oba zápasy vyhrali Košičania. V prvom stretnutí si Košice doma poradili s Banskou Bystricou výsledkom 7-3 a toto svoje víťazstvo potvrdili aj v ďalšom zápase tu vo Zvolene, ale tu už bola väčšia dráma, pretože Košičania vyhrali len tesne 3-2 po predĺžení. Dnešný zápas bude aj zápasom jubilantov, pretože Michal Kabáš nastúpi na svoj trojstý zápas v Extralíge, ale takisto Jakub Sukel včera oslavil 25. a Martin Revaj dnes oslavuje 26. narodeniny. Tak uvidíme, či sa týmto hokejistom bude dariť aj bodovo a oslavia tieto svoje narodeniny nejakým gólovým zápisom. Banská Bystrica aktuálne ťahá víťaznú mini šnúru, pretože vyhrali doma s Miškovcom 3-2, bolo to zároveň ich prvé trojbodové domáce víťazstvo v sezóne a túto dobrú formu potvrdili aj v Detve, s ktorou vyhrali výsledkom 2-1 po predĺžení. Košičanom sa v tejto sezóne darí premenlivo, výhry striedajú prehry a v poslednom stretnutí podľahli gólovo v chudobnom zápase Slovanu Bratislava výsledkom 1-0 a podľa toho vývoja tých predchádzajúcich zápasov by teda malo nasledovať ďalšie víťazstvo, ale uvidíme. O tom rozhodne až dnešný zápas. Poďme sa pozrieť na postavenie oboch tímov v ligovej tabuľke. Banská Bystrica je aktuálne stále na predposlednej 11. priečke. Po 31 odohratých stretnutiach majú na konte 28 bodov, ale určite chcú bodovať, pretože chcú preskočiť minimálne Miškovec a dotiahnuť sa v tabuľke o niečo vyššie. Košičania, tí sú aktuálne na 8. priečke ligovej tabuľky, majú odohratých 32 stretnutí, nazbierali 48 bodov a takisto len 2 body ich delia od Dukly Trenčín, ktorá je na 7. priečke, takže určite je to veľká motivácia aj pre oceliarov. Poďme sa pozrieť na zostavy, ktoré pripravili tréneri pred dnešným stretnutím. Jan Šťastný posiela do brány ako jednotku Jakuba Sedláčka, na striedanie pripravený Dominik Riečický, obranné dvojičky Žiga Paulín, Marek Baránek, Christian Michalčík, David Ružička, Tomáš Slovák, Radek Dale a Miroslav Novota, Filip Rábel. Útočné formácie Pavel Jeniš, Bruno Mráz, Pavel Klúfek, Emil Porier, Martin Revaj, Adam Olšanský, Martin Beluš, Matúš Havrila, Patrik Frič a Juraj Milí, Juraj Eliáš a Oliver Jokel. To je zostava hostí a predstavme si ešte aj tú domácu, ktorú pripravil tréner Tuka Pojkonen. Do brány opäť posiela ako jednotku Filipa Belániho. Na jeho prípadné striedanie je pripravený Matej Gajan. Obranné dvojičky Alex Breton, Marko Oliver Krevier Morán, Jacob Cardwell, Ivan Ďatelinka, Adam Žiak, Martin Čoch, Michal Ganc a Marek Sloboda. Útočné formácie Jakub Sukel, Brian Ihnačák, Martin Paško Rudáš, Filip Vašaš, Samuel Minarovič, Alexis De Oost, Martin Kriška, Dalibor Dvorský, Patrik Lamper, Michal Kabáč, Alex Tamáši a Alex Vihonský. To sú teda hráči, ktorí nastúpia v drese Banskej Bystrice dnešnom stretnutí. No a toto stretnutie povedú ako hlavní rozhodcovia páni Vladimír Baluška a Milan Novák. Na čiarech bude asistovať Šimon Sinek a Otto Durmis. Takže obom tímom v tomto stretnutí, dá sa povedať, ide o veľa, pretože majú na dosah to, aby preskočili svojich súperov v tabulke nad sebou. Ale samozrejme rozhodnú o tom nielen aktéry dnešného duelu, ale takisto aj ďalší vývoj stretnutí v tomto kole typu z Extraligy. Hráči už vykorčulovali na ľadovú plochu, pozdravili sa. Aktuálne sa prišli s rozhodcami pozdraviť aj kapitáni oboch tímov. Banskú Bystricu tradične povedie aj dnes Ivan Ďatelinka. No a kapitánske C-čko na košickom drese má dnes 54-kou Tomáš Slovák. Môžeme sa chcel pozrieť aj do tabuľky produktivity jednotlivých tímov. Najproduktívnejším Banskobystričanom je aktuálne Alex Breton, ktorý v tejto sezóne nazbieral už 24 kanadských bodov. A Košičanom chýba Michal Kovan, ktorý nazbieral 36 kanadských bodov, ale nechýba im najlepší strelec Pavel Klohúpek, ktorý v tejto sezóne zaťažil konto už 17 presnými zásahmi. Vidíme teda, ako sa bude dariť aj týmto hráčom v dnešnom stretnutí. Pozeráme sa na Košičanov, ktorí sa ešte prišli pozdraviť so svojím brankárom. Pomaličky tento rituál končí aj na opačnej strane a po malú chvíľku pod Pustým hradom zaznie štátna hymna Slovenskej republiky.
znela štátna hymna Slovenskej republiky. O chvíľku nám vypukne aj ďalšie stretnutie typu z Extraligy tu na Zvolenskom zimnom štadióne. Určite teda zaujímavý zápas pre Michala Kabáča. Je to, ako som už spomínal, jeho trojstý zápas v Extralíge. Tento 25-ročný rodák z Trstenej je odchovancom Liptovského Mikuláša a okrem teda Liptovského Mikuláša obliekal aj dres Martina a je určite veľkou oporou Banskej Bystrice v tejto sezóne. Takže prajeme nielen teda jemu, ale aj ďalším novoslávencom Jakubovi Sukelovi a Martinovi Revajovi všetko najlepšie a verme, že sa im budú vyhýbať zranenia, ktoré by mohli narušiť túto ich hokejovú kariéru. Všetko je pripravené na to, aby bolo vhodené úvodné vhadzovanie dnešného stretnutia. Zápas odštartoval, ešte stále sa bojovalo o puk. Nakoniec skončil na hokejkách Oceliarová. Momentálne Bruno Mraz mal v dispozícii aj prvú strelu na to, aby ohrozil Banskobystrickú bránu. Bruno Mraz v súboji s Vinačakom vydoloval ten puk a nakoniec aj dostal do zakončenia. Breton teraz sa pokúsil ten puk dostať do bezpečia, veľmi nepríjemný teč tesne pred brankou, tam clonil brankárovi Belánimu Pavel Tuhúfek, ale ani táto situácia gólom Banskobystrickej sieti neskončila. Tuhúfek teraz sa snažil nájsť Žigu Pavlína na modrej čiare, ale ten puk opustil útočné pásmo a tak sa musia Košičania vrátiť. Teraz ale sa nikam neponáhľajú, pretože potrebovali prestriedať a prichádza tam formácia s Michalčinom, Lapšanským, Revajom. Revaj teraz stratil puk pri priechode cez stredné pásmo a nakoniec sa píska. Pozrime sa na túto situáciu, ktorá ešte bola hneď v úvode. Bruno Mraz sa takto dostal k zakončeniu a na dvakrát sa pokúšal prekonať Filipa Belániho. Ten podal výborný výkon v zápase v Detve a aj jeho zásluhou si Barani po výhre, po predĺžení odniesli 2 cenné body. Ale tentokrát neúspel na vhadzovaní s Mlynarovičom a tak Banská Bystrica zaklada protiútok. Mlynarovič teraz korčuluje, ale ako prvý tam bol opäť Revaj. Lapšanského priťuknutie nachádza iba Vašaša, ten nádvina za Dimantinel. Ako prvý tam je Alexis de Oost, jeho spätná prihrávka, ale končí len na Lapšanského hokej, keď tento nespravil dobre, pretože Vašaš ho odzbrojil. Alexis de Oost teraz úspel v súboji s Lapšanským a bola z toho nepríjemná možnosť pre Banskú Bystricu a tá mohla dostať k zakončeniu tesne pred brankárom Sedláčkom. Alexis de Oost teraz nenašiel svojich spoluhráčov, ale Mlynarovič ešte dostal puk do útočného pásma. Tam sa už ale nič neudeje, Banská Bystrica potrebovala prestriedať. A teraz Radek Dejl zakladá ďalší košický protiútok. Frič sa teraz bavil Žiaka, snaží sa dostať aj cez krížku, ale ten ho odzbrojil. Sa opäť rúti Banská Bystrická vola na opačnú stranu. Dvorský teraz pritúkol Žiakovi, Žiakov-Strahovský puk, Sedláček musel zasahovať. Ešte sa Dvorský pokúšal o zakončenie. To 15-ročný mladík v Banskobystrickom drese sa ukazuje veľmi dobre. A v tejto chvíli sa píska. Píska sa zakázané uvoľnenie a hľadovať sa bude pred košickým brankárom. Banskobystričania striedajú, ako vidíte aj v zábere našej kamery. A teda musia ešte počkať. Tam naši pripravení na hádzovanie proti nemu Matúš Havrila. Slovák dostal kuku ako prvý, ale nedostal do bezpečia Kabáč. Kabáč sa teraz zavil dobiezajúcich brániacich hráčov, ale to mohol byť opäť protiútok. Teraz výborne sa vrátili Barani a tam Maši pomohol svojim spoluhráčom. Beluš sa už tam otáčal k ofenzívnemu výletu. Sedláček teraz mal trošku problém pri spracovaní toho puku. Tamáši strieľa na Sedláčka, ten opäť zasahuje. Dobrý zákrok brankára Košíc. Banská Bystrica teraz si vytvorila viacero nebezpečných príležitostí. Breton sa musí poponáhľať naspäť, pretože ho atakuje Jokel. Breton sa ho teraz zbavil, spomalil hru, rozhoráva podľa vlastného brankára, ale musel si dať pozor, trošku dlhšie váhal a snažil sa to využiť Juraj Eliáš. Opäť chyba, Jokel teraz posúva na Eliáša, Eliáš páli, ale výborný návrat, praje na Ignačáka. Ten bol teraz ozbrojený, za pätí Eliáš sa pokúšal ešte o strelu, ale aj táto strela od modrej čiary, bola zblokovaná. Martin Paško Rudáš teraz dostal nakoniec ten puk až do stredného pásma, čo videl
jeden z čiarových rozhodcov, takže hra sa nám presunie do stredného pásma. Pavlík teraz ešte diskutoval s čiarovým rozhodcom, pretože sa mu tento verdikt nepáčil. Pozrime sa na toto zakončenie, takto v ťažkej pozícii. Jo, Martin Paškurdáš a snažil sa prekonať. Teraz je dlačka. V krátkom prestrihu sme videli basketbystrického trénera Pojkonena, ktorý vystriedal Miroslava Chudého. A zatiaľ teda sa mu darí. Určite chce túto minisériu víťazstiev Banskej Bystrice predĺžiť a zabudovať aj v dnešnom stretnutí. Hra je opäť prerušená a to sa bude v strednom pásme. Čo pripravuje na vanzovanie proti nemu Bruno Mráz. Mlinarovič uspel na vanzovaní, Ďačovi na strelanie končil na zadnom plexiskle. Alexis do Ous dokrčoval ako prvý. Okamžite našiel Samuela Mlinaroviča, ten sa púšťa do súboja s Mrázom za bránou. Ešte Alexis do Ous prišiel pomôcť. Prihrávka na Ďatelinku. Na strelaní puk z toho nakoniec nebol, bola z toho prihrávka na Mlinaroviča, ale ten bol v ťažkej pozícii. Teraz skutečný výlet Košičanov, takto sa odhodol Ružička na kvíze aj k zakončeniu. Barani veľmi dobre prehustili ten priestor pri prechode zo stredného pásma. Zopäť ukázal svoje kvality Ivan Ďatelinka. Toto súboj za Košickou bránou. Dvorský okamžite potom, čo naskočil do striedačky, zapojil sa do hry, posiela na opačnú stranu. Ktorý zatakoval túto rozohrávku a prihrávka na Dvorského už presná nebola. Sledujeme situáciu na opačnej strane. Opäť výborná defenzívna práca Michala Ganca, ktorý prerušil ten košický protiútok, ale Košičania opäť prichytú názu do nebezpečnej príležitosti a je spoluvodný gól. Oceliari sa tešia, pretože po tomto nastrelení od modrej čiary bol puk tečovaný tesne pred brankárom Belánim a Košice teda vedú 1-0. Počkáme si na rozuzlenie tejto neprehľadnej situácie. Teraz budeme sledovať, kto bol tým hráčom, ktorý ako posledný tečoval. Bol tam nahodenie a zdá sa, že Lapšanský je strelcom alebo autorom toho teču. Tesne pred brankárom Belánim, Revajové výborné nahodenie. Počkáme si, kto bude nakoniec zapísaný ako strelec. Ak tento gól samozrejme platí, bude, pretože v tejto chvíli sa ešte telefonuje a o všetkom bude musieť rozhodnúť videorozhodca. Takže ešte stále tá košická radosť bude musieť na seba počkať. A uvidíme teda, aký bude verdikt Balušku, ktorý aktuálne komunikuje s videorozhodcom. Takže skóre sa nám zatiaľ stále nemení. A uvidíme teda, či Martin Revaj asistenciou začne dnešnú oslavu svojich narodenín. Bola tam ťažká, neprehľadná situácia pred bránou. Aj Košičania teraz čakajú. Vtedy Vladimír Baluška dotelefonoval, už sa vracia naspäť na ľadovú plochu a teraz čakáme, či ten gol platiť bude, je to tak. Takže Košičania môžu teraz naplno oslavovať úvodný gól tohto stretnutia a vedú nad Banskou Bystricou 1-0. Počkáme si ešte na oficiálne potvrdenie, kto bol strelcom tohto úvodného gólu. Lapšanský, ale takisto aj Emil Porier, ktorí tam snažili
Depup Tečovaď a podľa všetkého to bude Adam Lapšanský, ktorý si pripíše vodný gólový zápis v dnešnom stretnutí. A ešte sa vysvetľujú situáciu obom kapitánom. Takže v tejto chvíli je to potvrdené a vidíte v našej grafike Adam Lapšanský, teda otvára skóre dnešného duelu. Je to určite dôležitý gól, ktorý dáva výhodu aktuálne Oceliarom v tomto stretnutí. Lapšanský je posilou, ktorú Košičania angažovali v Bratislavy Capitals. V tejto sezóne odohral v bratislavskom drese 33 stretnutí, zaznamenal 6 gólov a 7 asistencií a zbieral teda celkovo 17, respektíve 13 kanadských bodov a je to určite výrazná posila Oceliarov. Teraz ešte stále čakáme. Je to dlhá diskusia rozhodcov s kapitánom, hlavne Ivanom Ďatelinkom. A samozrejme je Tomáš Slovák, ktorý si prišiel takisto vypočuť celú túto situáciu. Určite dobre počuť a zaujímavé počuť, o čom teraz diskutujú kapitáni oboch tímov s rozhodcami. A v tejto chvíli čakáme, či Banská Bystrica si vyžiada challenge. Zdá sa, že v tejto chvíli je to tak. Takže Vladimír Baluška opäť smeruje do boxu pre časomeračov a bude sa spájať s videorozhodcom a uvidíme, či tento challenge dopadne v prospech hráčov Banskej Bystrice. Ťažko teraz uvažovať nad tým, čo namietali Banskobystričania, ale zrejme ich zaujíma tá situácia pred vlastným brankárom a zrejme tam smeruje aj tento challenge a zrejme otázka Vladimíra Balušku bude jednoznačná, či tam niektorý z košických hráčov nebránil brankárovi v pohybe. Vidíme, či sa toto potvrdí. Pozrieme sa na tú situáciu ešte v opakovanom zábere. Teraz tu budeme mať možnosť vidieť, ako si Revaj nakorčuloval smerom na oskoziska a tam prichádza k tomu teču Lapšanského. Pre ním tam stále ešte Emil Poirier. Teraz tu tam vidíme. Ten bol natlačený gancom na vlastného brankára. Ťažko povedať. V tejto chvíli Vladimír Baluška dotelefonoval. Pozrime sa ešte na pohľad z opačnej strany, ktorý to možno rozluští. Takže v tejto chvíli je to jasné, bolo tam jasné rozpaženie. Takže gól neplatí a tento challenge v Banskej Bystrici vychádza. Veľmi zaujímavá situácia, ktorú sme teda videli. V tejto chvíli vysvetľuje Vladimír Baluška trénerovi Janovi Šťastnému túto situáciu a zrejme tie námietky Banskobystričanov boli oprávnené a gól uznaný nebol. Takže tá radosť Oceliarov bola predčasná. Veľmi zaujímavá situácia, takýchto veľa nevidíme v priebehu sezóny, ale v tejto chvíli sa to Baranom oplatilo. Zrejme všeobecne, pokiaľ challenge úspešný nie je a neskončí potvrdením toho, čo namietajú hráči, ktorí si challenge vyžiadajú, tak by bola z toho odpoveď vo forme dvojminútovej presilovky. Tentokrát to ale Baranom vyšlo a budeme pokračovať ďalej v bezgólovom priebehu. Vydal Vladimír Baluška pokyn na pokračovanie hre, vazuje sa v strednom pásme. Takže aj takýto zaujímavý moment priniesol dnešný duel medzi Banskou Bystricou a Košicami. Revaj na vhadzovaní. Vyhral vhadzovanie a Pavlín okamžite nastreluje až na brankára Belániho. Ten puk tečoval na ochranu sieť. Vhadzovať sa bude v branom pásme domácich.
Daň teraz bude čeliť zhadzovaniu svojej lavici. Revajs tam Mašín zvádzali súboj, ktorý nakoniec Alex Brton posiel na Vyhonského. Ten má problémy v súboji s Baránkom. Ešte stále Pásko Bystričania s problémami, ale už prechádzajú do stredného pásma. Rýchla výmena na Tamášiho, ale to skopnutie Korčulov už prichádzalo neskôr a už Kabač na to nestihol zareagovať a vbehol do útočného pásma. Tá vyhrávka tam nebola úplne ideálna. Tábory prestriedali. Brian Inačák sa postaví na hladzovanie proti Matúšovi Havrilovi. Inačák rutinérsky vyhral toto hladzovanie. Karbel mal trošku problémy, ale našiel Ivana Detelinku, ktorý nastraduje až na košickú bránu. Oceliari teraz bojujú o to, aby sa čo najskôr dostali do stredného pásma a založili ďalší protiútok. Kužička teraz pritlačený Svobodom na mantinel. Havril mu prišiel na pomoc. Karbel teraz takisto dobiedza, snažil sa tlačiť Friča. V tejto chvíli Havrila zakladá košický protiútok. Prihrávka na Beluša. Výborne sa mu postavil do cesty Ivan Detelinka. Havrila hľadá svojich spoluhráčov, vybral si Ivana Detelinku. Ten posúva cez Viertla do útočného pásma, ale nakrátko. Opäť Detelinkové nastrelenie, tentokrát sa tlačí Viktor Čulov z vlastnej brány. A opäť celiari zakladajú protiútok až za vlastnou bránou. Eliáš sa teraz vybral ťažkou cestou, kde stal Alexis de Oost a ten okamžite nahádzuje na zadný mantinel. Zvláček rozhoráva cez Dejla. Eliáš si prikorčuloval na osko získa. Eliáš sa otáča, nastreluje a v tejto chvíli to zdalo, že Belani podrží ten po svojej lapačke, ale nakoniec Pásko Bystričania pokračujú ďalej. Toto bolo veľmi nedôrazné vyhodenie od Žiaka, ktoré sa snažil ešte zachytiť Eliáš, ale sledujme teraz Vašaša, ktorý sa odhodlal k takémuto dravému prieniku pomedzi brániacich košických hráčov. Eliáš opäť skupol na svojej hokejke. Juraj Vivín korčuje do tandému, ale táto jeho strela bola zblokovaná. Eliáš to zobral na seba, snažil sa vystreliť, ale pred ním stál Mark Olivier Crevier-Moran. V tejto chvíli nám hru prerušila reklamná prestávka, oba tábory si môžu na chvíľočku vydýchnuť. A my teda stále čakáme na úvodný gól. Košičania si už natrénovali gólovú radosť, ale na tú oficiálnu, ktorá už platiť bude, si budú musieť teda počkať. No a samozrejme, Barani v posledných zápasoch potvrdili výbornú formu a nebudú chcieť dnes určite prehrať na svojom domácom štadióne. Navyše v tom poslednom domácom stretnutí s Miškovcom poprvýkrát oskúšali chuť víťazstva aj tu doma. Ozvolenie, kde hrávajú svoje domáce zápasy. Víťazných zápasov Ozvolenie už bolo viac, ale len tento jeden mal trojbodovú príchuť. Dalibor Dvorský je už pripravený na vhádzovanie, proti nemu sa postaví Bruno Mráz. Mráz už bol na vhádzovanie, ale Košičania prichádzajú o útočné pásmo. Pavlín križnou prihrávkou našiel Baránka, ten sa obzerá na osekozíska, si vybral Jeniša a Jeniš strieľa tesne ponad Banskobystrickú bránu, ešte v zápätí veľmi nepríjemná strela Klúfka z ťažkého uhla, musel zasahovať Filip Beláni. Klúfek sa snaží teraz ozbrojiť Alexa Bretna, výborne sa mu to darí, posiela tu opäť na Paulína, ten na opačnej strane hľadá Baránka, naznačil strelu, nakoniec bol z toho spracovanie. Lamper teraz v súboji s Baránkom sa snaží dostať puk na Banskobystrické hokejky. Morán našiel Bretna, Bretton len takto vzduchom posiela puk na Lampera, ktorý si nakorčoval do výbornej pozície a tesne minul košickú bránu. Tak toto bola zaujímavá situácia, ktorú vymysleli Barani. A sledujeme Klúfka, Klúfkovi ten puk sklzol, nakoniec sa odhodlal k strele, ale hru prerušila posunutá brána. Pozrieme sa na tú zaujímavú situáciu. Takýmto futbalovým lobom bol vysunutý Lamper a tesne minul pravú žrť sedláčkovej brány. Že nesledujeme zápas plný zaujímavých momentov. Počkáme si, kým sa brána Banskej Bystrice vráti do svojej pozície. Zdá sa, že všetko je už pripravené a čaká nás hádzovanie, na ktoré je už pripravený Revaj a proti nemu Tamáši. V
Opäť sme čakali chvíľku po vádzovaní, kto sa toho puku zmocní. Oni výborne pracujú. V defenzíve napadajú každý puk, ale Košičania takisto sa snažia využívať každú príležitosť, ktorá sa im naskytne. Majú množstvo skúsených hráčov. Revaj teraz takto nahádzuje na Belaniho. Ten puk len sklepol. Ďateľinka sa musí poponáhľať, pretože už ho tam atakoval aj Emil Poirier. To nebolo ideálne vyhodenie. Lapšanský zachytil puk pred modrou čiarou. Toto bola strieľaná prihrávka na opačnú stranu, ale tam už nebol nikto z jeho spoluhráčov, kto by dokázal tento puk ešte usmerniť. Trošku riskantná rozohrávka, ale Baranom sa to podarilo. Výhonský teraz takto v súboji jedného proti jednému sa snažil oklamať defenzívu Oceliarov a vystreliť na brankára Sedláčka. Tento je strácky pokus likvidoval. Sledujeme Sukela. Sukela sa teraz natláčal pomedzi braniacich hráčov Košíc, ale tomu nevyšlo. Žak posúva tu na opačnú stranu. Opäť riskantná prihrávka, veľmi pekná výmena medzi Sukelom a Ihnačákom. Sukelové nahodenie, Ihnačák bude ako prvý pri puku a táto prihrávka skončí ešte na Žiakovej hokejke. Strela, ktorá si pýtala teč tesne pred brankou, ale tomu nedošlo. Stále Banská Bystrica, Sukelové nahodenie, videl tam Martina Faška Rudáša, ale ten sa do zakončenia nedostal. Opäť Žiak zachytil puk výborne na modrej čiare. Ihnačák posúva do vyloženej šance na hokejku Jakuba Sukela. V tejto chvíli puk opustil hraciu plochu. Teraz ešte konzultujú hráči túto situáciu, ale bude z toho vylúčenie, pretože ten puk z Poirierovej hokejky smeroval do prázdneho hľadiska a znamená to teda jasný verdikt. 2 minúty budú mať dispozícii hráči Banskej Bystrice na to, aby niečo vymysleli a strelili úvodný gól v tomto stretnutí. A modné vádzovanie tejto presilovej hry poslali Banskú Bystričania do Libora Dvorského. Ten uspel na vádzovaní, Žiak ale už nedokázal utržať útočné pásmo. Teraz trošku počkal, pretože Jokiel veľmi dobre počekoval a bránil v pokojnej rozohrávke hráčov Banskej Bystrice. Slovák teraz nedokázal udržať v jazde jedného z hráčov Banskej Bystrice, ale opäť sa píska. Takže vádzovať sa bude v strednom pásme. Karovidovac sa tam zbadal postavenie mimo hry. Banská Bystrica posiela na čerstvé sily. Prichádza tam Sukel, Ihnačák, Mlynarovič. Bol s nimi. Sú tam aj Alex Breton. A na opačnej strane Cardwell. To je teda presilková formácia, ktorú poslal na ľad Tuka Poikonen. Cardwell si nakorčoval za vlastnú bránu, odkiaľ teda vyražajú Barani. Presilkovnú protiútoku. Riskantná krížna prihrávka nachádza Bretna. Breton posiela puk na opačnú stranu, ale táto strela nebola úplne ideálna a Mlynarovič nedokázal bez prípravy vystreliť na Sedláčka. Bola to dobrá šanca, veľmi dobrá pozícia. Breton ideálne našiel Mlynaroviča na opačnej strane, ale ten nedokázal zareagovať tak, ako by si predstavoval. Prestreliť Jakuba Sedláčka. Ten druhý pokus už nemal takú razanciu, aby prešiel pomedzi betóny košického brankára až za brankovú čiaru. Mlynarovič tentokrát neúspel na vádzovaní a Oceliari sa tak oslobodzujú. Mlynarovič ešte tečoval až za Banskobystrickú bránu. Jeniš teraz naháňal Alexa Bretna. Ináčak celú situáciu zabrzdil, preto nastreluje. Ale triafa len Baránka a opäť Oceliari teda majú puk na vlastných hokejkách a môžu sa oslobodiť takýmto ďalkým vyhodením a je z toho situácia. Na opačnej strane klubu Fek sa dostáva do samostatného nájazdu, ale nakoniec nezakončil. Tak toto bola obrovská chyba Banskej Bystrice a klubu Fek teraz si môže spýtovať svedomie, pretože takýchto situácií zrejme v zápase veľa mať nebude. Baráňa opäť prestriedali, je tam Kryška. Martin Paško Rudáš, opäť je tam Dvorský. Dvorský teraz puk na svojej hokejke. Zadovkou našiel Žiaka. Zaujíme, čo vymyslí Martin Paško Rudáš. Ten sa teraz takto dravo predieral cez defenzívu Košíc a je z toho faul. Martin Paško Rudáš si bude musieť takisto nechcene oddychnúť. Ale sledujeme ten klúbkov nájazd
Takto sa dostal do zakočenia, ale nakoniec sa k vystreleniu na bránu neodhodlal. Bola to dobrá pozícia, ale treba pochváliť opäť brankára Belániho, ktorý mu neumožnil takú pozíciu, ktorá by znamenala strelu na svoju bránu. No a Martin Paško Rudáš už sedí na trestnej lavici, pretože bol vozokaj odmenený za hru so stihnutou hokejkou a počet hráčov na ľadovej ploche sa nám teda vyrovná. No a o 23 sekúnd začne naopak košická presilová hra. Takže Barani nielenže nevyužili úvodnú presilovku, naopak mohli po klukov na jazdy inkasovať a teraz naopak budú aj čeliť slovej hre supera. Čo Tamášiho a skončilo to pukom na košických hokejkách. Rujička sa teraz neponáhla, pozeral sa na časomieru, koľko času ostáva do návratu jeho spoluhráča. Poliera v tuto chvíli naskakuje na ľadovú plochu. Sledujeme situáciu, ktorá sa zrodila po revajovom prieniku. Poliera sa už zapojil do hry, tak začala košická presilovka, Ružičková rana. Belaň zasahuje a je z toho gól. V tejto chvíli sa už Košičania tešia, je to potvrdené aj verdiktom hlavného rozhodcu a Juraj Eliáš otvára skóre dnešného stretnutia po tom, čo sa dostal k odrazenému puku a Auxiliári sa tešia. Pozrime sa na tú situáciu ešte raz. Bola tam Ružičková dielovka z ľavej strany. Na tú ešte Belani zareagoval, ale na túto dorážku Eliáš už bol prikrátky a trošku tam zaspali aj zadáci Banskej Bystrice, ktorí nepokryli Eliáša. Vidíme, že Kabáč sa ešte snažil hokejkou dočahovať na túto strelu, ale už sa mu nepodarilo zabrániť v úvodnom kasovanom góle. Belani reagoval výborne na ten prvý strelecký Ružičkov pokus, ale už na tú rýchlu dorážku zareagovať nestihol, takže to chce vedú. Barani určite budú chcieť čo najskôr túto situáciu zmeniť. Alexis Dekou sa dostáva do útočného pásma. A tá Bašaša teraz zvládza súboj s Paulínom, ale už Baránek Ousta odzbrojil a zakladá košický protiútok. Sledujeme teraz tento prienik do útočnej tretiny. Preto do tej prihrávky položil ešte svoju hokejku. Mraz teraz musí bojovať o puk v rohu pri Mantinelli. Keď sa mu to podarilo, Bruno Mraz korčuluje smerom k modrej čiare. Krátka, ale nepresná výmena, teraz Alex Breton to spraví výborne a Barani vyrážajú do protiútoku. Teraz sa zbavil Mraza, prihrávku pomedzi nohy a podobná situácia na opačnej strane. Ale tá gólom nekončí. Takže niečo podobné, čo sme videli pri prvom košickom gole, teraz opakovali aj Banskobystričania, ale Jakub Sedláček puk za svoj chrbát nepustil. Tam bol ten unik Bretna a dorážka Alexisa do Ousta. Baránek tam ešte kryl chrbát svojmu brankárovi. Takže stále Košice vedú s tým jednogólovým rozdielom. Naduje sa v obrannom pásme hostí. Košania vybojovali puk po vhadzovaní. Veľ vysúva Lapšanského, ten ale na túto prihrávku nezareagoval a bude z toho zakázané uvoľnenie. Situácia sa teda opäť zopakuje v obrannom pásme supera. Horský je už pripravený na vhadzovanie. Tiemu sa postaví Révaj. Vyhral vhadzovanie Gancova, dielovka zostrelila len Slováka. Ešte pokrýkáva priestore pred vlastnou bránou, pretože Barani sa snažili okamžite využiť tento svoj pobyt v útočnej tretine na prípadnú ďalšiu strelu. A opäť sa píska, zakázané uvoľnenie nám opäť vráti hru pred košického brankára. Košičania teraz majú sebou útlé striedanie, Barani posielajú na občerstvé sily. Prichádza tam Suchel s Ignačákom aj s Martinom Paškom Rudášom. A za nimi bude Karvel s Ďatelinkom. Revajová formácia. Takže príliš dlho na lade.
opäť neúspolne. Vazovaní Ďatelinková strela bola len tečovaná Lapšanským a končí na ochrannej sieti. V tejto chvíli už ale Košťania môžu prestriedať. Ale prichádzajú čerstvé síly. Peluš s Fričom, dozadu Ružička, je tam aj Novota a Havrila. Ináčak s Havrilom na vádzovaní. Ináčak opäť vyhral toto vádzovanie. Kardel si potiahol teraz je v ťažkom úle. Pokusil sa o prienik, výborná prihrávka do predbrankového priestoru. Sedláček musel zasahovať, pretože už to hrozilo veľké nebezpečenstvo, nakoniec to Jakub Sedláček spravil veľmi dobre. Cardwell tam videl Sukela, adresoval mu prihrávku, ale od Novotu sa ten puk odrazil brankárovi Sedláčkovi a ten celú situáciu prerušil. Treba pochváliť Cardwella, pri tom nájazde mu za bránu videl Jakuba Sukela v vyloženej streleckej pozícii. Zbaráni uspeli, ale musia sa brániť. Frič teraz vádzal korčuliarský súboj s Ďatelinkom. Ďatelinka aj vďaka svojej dlhej hokejke uspel a skončil na striedačke domácich. Po viacnásobných vádzovaniach v košickej obranej tretine sa bude teraz vádzovať aj tej domácej. Opäť sa proti sebe postaví Ináčak s Havrilom. Aj s ďalším úspešným vádzovaním na svojom konte. Lesku rýchle zakončenie oceliarov. Ešte tam bol závar, potom čo Ďatelinka sklepol ten puk naspäť pred vlastného brankára. To bola Sukelová chybička. Cardwell teraz všetko rieši vyhodením a odrazom od plexiskla. Sledujeme Ináčaka. Ináčak sa dostal na opačnú stranu. Je to strelecký pokus, ktorý likviduje opäť brankár Sedláček. Ináčak teraz dobre spracoval ten puk, potiahol si ho, hľadal ešte svojich spoluhráčov a nakoniec dodal k strele, ktorá končí len náručí brankára. Tu sme videli, ako Ináčak ešte pohľadom vyberal svojich spoluhráčov. Nakoniec sa on dodal k strele a na tú bol Sedláček pripravený. Bol natlačený pri bližšej žerdi. A neumožnil teda vyrovnanie hráčom Banskej Bystrice. Eliáš vyhral hádzovanie proti Minarovičovi. Tak celiari teraz zakladajú protiútok, ale opäť prichádza chybička. Pavlín sa snažil vysunúť Jokela, ale ten na túto prihrávku nezareagoval a opäť sa teda bude vádzovať v obrannom pásme Košíc. Takúto nedorozumenie na strane celiarov sme už videli viac v dnešnom stretnutí. Versus Mlynarovič, Eliáš sa pokusí opäť vyhrať vádzovanie. Tentokrát však uspel Mlynarovič. Pridávka od Ostana Bretna. Potom hľadá svojich spoluhráčov, ľahké nahodenie. Teraz to Baránek musel riešiť prikopnutím Korčulov. Vyriešil to veľmi dobre, stále Baráni v útočnom pásme. Výborná krížna pridávka od Alexisa do Osta. Teraz tam Krevier Morán trošku technicky sa otočil na modrej čiare, opäť Krevier Morán, teraz si musí dať pozor, toto bola riskantná prihrávka na Alexisa do Osta. Ten teraz atakovaný pri rozohrávke, prichádza opuk, Jokelová strela, opäť musí zasahovať brankár Beláni. Bola to podobná situácia ako pri prvom inkasovanom gole, teraz tam našťastie nikto z ociliarov nestal. Preto si zabudol puk v strednom pásme, Mlynarovič ten nemôže hrať. Musí nedobrovoľne opustiť útočnú tretinu a smeruje rovno na striedačku. Sledujme tento výpad na opačnej strane. Jenu zaviezol puk až do útočnej tretiny, ale nakoniec sa otočil. Posúva na Slováka, ten len nahadzuje na zadný mantinel. Lúfek sa otáča cez Tamášiho, ten ho výborne odslonil. Ešte stále bojujú Košičania v priestore za Banskobystrickou bránou. Bell teraz vložil do puky svoju hokejku. Ešte stále oceliari nasťahovaní v obrannom pásme domácich. Stále táto situácia nie je ukľudnená. Až teraz Bionský má dostatok priestoru na to, aby vyviezol puk do stredného pásma. Tam Mašil nahadzuje, pretože táto formácia potrebovala prestriedať. Oceliari okamžite sa snažili využiť túto situáciu na protiútok, ale nakoniec Slovák celú situáciu zbrzdil a teraz veľkými problémami
pred Lamperom. Hľadal svojich spoluhráčov. Revaj opäť naštartoval svoje motory, prechádza do útočnej tretiny, ale Dvorský sa výborne vrátil a vyriešil túto situáciu, takže opäť Baráni spokojne na svojich hokejkách. Dvorský sa teraz spolu pýtal späťnú prihrávku, nakoniec Cardwell hľadal iba Ďatelinku. Rivička sa teraz ponáhľal, pretože ho atakoval Dalibor Dvorský. Takže teraz vysúva Poriera. Poriér sa dostal v kuku aj cez Ďatelinku. Dostal ho na modrú čiaru. Táto spätná prihrávka nemala razanciu a tak sa mohli Baráni opäť pokúsiť o protiútok. Tam bol zaujímavý súboj medzi Lapšanským a Cardwellom. Lapšanský doslova narazil do steny. Uvidíme Fričak, čo vymyslí. Fric sa odohľal k strele, Belani mal teraz veľké problémy. Nakoniec dokázal ten puk sklepnúť mimo priestoru svojej brány, ale bola to štiplavá strela. Martin Paško Rudáš teraz s tiesnými dvomi braniacimi hráčmi vykorčuloval. Snaží sa získať od sedláčka. Teraz Krever Morán opäť ukázal, či bojí s Belušom svoje kvality, ale opäť sa nám hra presúva na opačnú stranu. Baránek teraz pri prechode do útočnej tretiny doslova zbúral jedného z čiarových rozhodcov. Toto vyhodenie nebolo razantné. Havila ten puk zachytil a všetko rieši opäť Belani. Tak teraz tam bolo viacero chybičiek na strane domácich a možno im príde vhod táto reklamná prestávka. Boli tam strelecké pokusy, ktoré znamenali nebezpečenstvo, ale opäť brankár Belani potvrdzuje svoje kvality aj v tomto stretnutí a aj dnes je oporou svojho tímu napriek tomu, že už raz inkasoval. Pozrieme sa na košickú striedačku. Je šťastný, ešte stále nemôže byť spokojný, pretože jednogólový rozdiel je ešte stále primálo na to, aby sa mohli Košičania uspokojiť. Ale zatiaľ vidíme, že situácia na košickej striedačke je pokojná. A naopak na ťahu sú Baráni, ktorí potrebujú vyrovnať nepriaznivé skóre a v tejto tretine majú v dispozícii ešte 3 minúty a 38 sekúnd. Nachádzuje sa v obrannom pásme domácich. Zvážne sa postaví Mlynarovič a proti nemu Kluhúfek. Okamžite sa vysúvajú do točného pásma. Bažaš tam bol ale o niečo skôr. A Baránek teda môže zaužiť košický protiútok. Poslal tu na Kluhúfka, ten teraz riskantne, ale nakoniec sa to podarilo. Je z toho nepríjemný strelecký pokus, ktorý bol zblokovaný tesne pred banskobystrickým brankárom, ale nakoniec z toho Baráni vykorčulovali dobre. Do Oustova zadovka už ale opäť vyšla za modrú čiaru a tak sa píska a je opäť prerušená. Pozrieme sa na túto situáciu. Takto sa Jeniš dostal k zakončeniu. Ten tam bol zrazený a Belani musel zasahovať svojou hokejkou. Sme opäť ovládli Baráni, toto bol taký nepríjemný téč od sedláčka. Tamáši sa okamžite dostal do streleckej pozície, ale ju nevyužil. Cardwell výborne udržal puk ešte v útočnom pásme, ale už v tejto chvíli Oceleri vytlačili domácich do stredného pásma. V tejto chvíli je hra opäť prerušená. Prihrávka rukou aktuálne prerušila dianie tu pozvolenie. 2 minúty a 53 sekúnd ostáva do konca úvodnej tretiny. Baráni budú musieť niečo vymyslieť a chcú skorigovať zatiaľ tento nepriaznivý vývoj. Eliáš versus Tamášina v hadzovaní. Eliáš okamžite vyrazil za tým odrazeným pukom, ale Tamáši teraz dokorčuloval. Tihonský posiela krížnú prihrávku na opačnú stranu a opäť musí zasahovať brankár Sedláček po strele Ivana Ďatelinku a sledujeme túto šarvátku, ktorá sa tam zrodila. Razdejl skončil na radovej ploche po zápasnickom súboji s Výhonským. Ivana Ďatelinka okamžite po tom, čo
zaviesol puk do útočnej tretiny, tak vystrelil na košického brankára. Paranom nemôžno zatiaľ uprieť snahu o čo najrychlejšie skorigovanie tohto stavu. Zatiaľ sa im nedarí. Ideálne dopäť a poslali na lad 6 korčuliarov. Ešte tam hráči teraz reklamujú problémy ladovou plochou. Aby sa teda dostanú aj ladári, aby opravili rihu, ktorá sa tam objavila. No a v tejto chvíli sa opäť deje veľmi zaujímavá situácia, pretože rozhodca kvôli problémom s hracou plochou predčasne ukončil úvodnú tretinu. Takže naozaj nesledujeme zaujímavý zápas, videli sme neuznaný gól, videli sme úspešný challenge a teraz vidíme teda aj predčasné ukončenie úvodnej tretiny. Takže Baranom sa už zatiaľ teda nepodarilo, kým budeme pokračovať, skorigovať nepriazný vývoj stretnutia. Jediným strelcom, ktorého sme zatiaľ videli, bol Juraj Eliáš, ktorý otváral skóre v 12. minúte. Poďme sa pozrieť na tento presný zásah košického strelca. Bola to situácia v presilovej hre, bola tam výborná prihrávka medzi Porierom a Ružičkom. Ružička vyslal tvrdú ranu na banskobystrického brankára. Ten túto jeho strelu ešte dokázal vykryť, ale na tú dorážku Eliáša už bol prikrátky. Ten tam prikorčuloval, bol dôrazne bránený banskobystrickými zadákmi a bol teda z toho úvodný a zatiaľ jediný gól. Máme pred sebou prestávku a my sa ozveme opäť na začiatku druhej tretiny. Po minútenej prestávke sa vraciame naspäť na Zvolenský zimný štadión, kde na seba narazili banskobystrickí Barani a košickí oceliari. Úvodnú tretinu nám prerušila riha a teda problémy s ľadovou plochou, takže bude nás čakať ešte dohrávaná časť úvodnej tretiny. Ale poďme si pozrieť dva góly, ktoré sme v tej úvodnej videli. Prvý padol takto po teči Adama Lapšanského, ale nakoniec po zaujímavej a kurióznej situácii, kedy najskôr videl rozhodca tento gól uznal a neskôr si Barani vyžiadali challenge, tak tento gól uznaný nebol, ale tento už platil a Eliáš sa tešil z presilkového gólu, ktorým teda otvoril skóre dnešného duelu. Belani ešte dokázal zareagovať na Ružičkovú ranu, ale na tú dorážku Eliáša už bol prikrátky. Tu vidíme, ako ho preveril prvýkrát Ružička, ale tam už ten nedôraz sme pred vlastným brankárom využili oceliari naplno a teda dosiahli otvárací gól tohto duelu. Táto vodná časť prvej tretiny nám veľa hokejovej krásy nepriniesla. Hra je taká skôr upracovaná a strašne často prerušovaná. Takže čaká nás teda ešte tá zostávajúca časť úvodnej tretiny a potom bez prestávky budeme pokračovať plynule ďalej. Vádzuje sa teda pred brankárom Sedláčkom. Teda zaznela aj siréna a bude môcť pokračovať ďalej. 2 minúty a 42 sekúnd ostávajú ešte do konca úvodnej tretiny, ktorú budeme teraz dohrávať. Je už teraz z boju Kreviera Morána. Faktor Rudáš proskotal na Pavlinovi. Pavlin ale dostal puk do bezpečia na Baránka. Ten teraz hľadá svojich spoluhráčov. Prosí Jeniša. Opäť ocenári len tak trošku komplikovane sa pokúšali dostať do útočnej tretiny. Sukel teraz má dobrú príležitosť. Výborná prihrávka a teraz Martin Faško Rudáš zahodil 100% príležitosť, kedy sa ocitol sám pred košickým brankárom. V tejto chvíli sa píská zdvihnutá pravica hlavného rozhodcu.
Hovorí jasnou rečou, za podrazenie bude nasledovať ďalšia presilová hra, ale sledujeme teraz tú milimetrovú Sukedovú prihrávku a Martin Faškoruda až teraz si môže naozaj spýtovať svedomie, pretože tá situácia, v ktorej sa ocitol, bola naozaj gólová a môže omrzieť, že nevyrovnal skôr tohto duelu. 2 minúty a 5 sekúnd pred koncom úvodnej tretiny si už zasadol na trestnú lavicu Žiga Paulín a Baraní teda majú v dispozícii počas celého toho zostávajúceho času v prvej tretiny ešte možnosť korigovať výsledok v silovej hre. Stojí na úvodnom hádzovaní, čo bolo veľmi dôležité, ale táto spätná prihrávka nenašla nikoho z Banskobystričanov. Miňarovič sa tam snažil spoza brány nájsť niektorého zo svojich spoluhráčov. Karlo teraz nahádzuje do útočnej tretiny. Miňarovič odstavil paniaceho Dejla. Miňočák ten puk vybojoval, teraz si ho vymieňa s Miňarovičom. Spätná prihrávka na Bretna. Ten posiela opäť puk na Miňaroviča. Ten nemal dostatok času na to, aby sa zorientoval. Karlo padá, ale hrá sa ďalej. Miňačák bude ako prvý pri puku. Čiže teraz len priťukol na Bretna. Miňačák, teraz už Baraní s pokojom na hokejkách. Sukel teraz mal v dispozícii ideálnu Miňačákovú prihrávku na to, aby skoroval, ale opäť sa tak nestalo a hra je prerušená. Opäť prichádza chyba. Baraní sa poponáhľali. Bol to Karlov, ktorý teraz tam vykol do útočného pásma o niečo skôr. A tak sa sami vytlačili do stredného pásma. Vádzovanie už pripravený Dalibor Dvorský, nemu sa ustaví Pavel Kuhufek. Dvorský vyhral dôležité vádzovanie, ale Kuhufek teraz po žiakovej chybe mohol ísť opäť do samostatného nájazdu, aký sme už dnes videli. Lamper sa už obzerá, k tomu adresuje prihrávku, Martin Faškoruda až len posúva. Vôjde mantinel na krížku, keď sa otáča. Jak nádzuje do predbrankového priestoru, vynikajúci teč a vyrovnávajúci Banskobystrický gól. Takže tak ako Košičania, tak aj Baraní strieľajú úvodný gól v presilovej hre. Bol tam vynikajúci teč Martina Krížku a pozvolenie je teda vyrovnané. Pozrime sa na túto situáciu. Takto sa dostal puk Žiakovi, ten nahodil v priestore od modrej čiary a bol tam výborný teč tesne pred bránou. Teraz sa pozrime Krížka alebo Lamper. Nahodenie, bol tam teč. Lamper bol posledný pred bránou, ale ešte pred ním stala Krížka, takže opäť si musíme počkať na potvrdenie v oficiálnych štatistikách, kto bol strelcom tohto vyrovnávajúceho Banskobystrického gólu. Že Baranom sa darí vyrovnať skore tohto duelu ešte v úvodnej tretine. Výhonský teraz dôluje. Baranek len predlžil. Ktorý stal najbližšie pred košickým brankárom. Videli sme teda aj úspešne zvládnutú presilovku v podaní domácich hokejistov. Banskobystrica teraz ešte namladená tým vyrovnávajúcim gólom. Si vytvára tlak, ale už sa opäť kurier vydáva na ofenzívny výlet. Je zastavený neskôr Karzelom, potom ešte Jetelinkom. Vrila teraz ešte bojuje v priestore pri zadnom mantineli a už naplnil posledné sekundy úvodnej tretiny. Ukončila siréna a keďže prestávku máme za sebou, tak sa len vymenia strany a bude pokračovať ďalej. Banská Bystrica mala v tomto zostávajúcom čase prvej tretiny veľké príležitosti a za tú najväčšiu mal na okienke Martin Faškorudáš, ktorý v Baranom minul, ale nakoniec sa to Baranom podarilo. Takže brankári si vymenili strany a môžeme pokračovať ďalej. Bystrica určite bude chcieť pokračovať v tomto tlaku a si určite domáci úplne si pridať najskôr aj ďalší gól. Kaliel vybojoval hadzovanie pre Oceliarov. Slovák teraz nastreľuje na brankára Belániho.
Ten teraz spravil chybičku a bol z toho závar pred Banskobystrickou bránou, bol z toho nedorozumenie. V tejto chvíli je hra ale opäť prerušená. Teraz zaznela siréna. Nejaký problém s časomierou. Dneska sledujeme naozaj poriadne divný zápas, pretože takýto sumár rôznych situácií, ktoré sme tu dnes videli, tak to si môžeme ťažko asi pamätať. V tejto sezóne neviem, či sa takýto neobvyklý zápas už odohral. Videli sme už neuznaný gól, videli sme úspešný challenge, videli sme prerušenú úvodnú tretinu kvôli problémom s ľadovou plochou. Trošku zanaprovala časomiera, tak verme, že už tento zostávajúci čas zápasu si užijeme a už bude taký, ako má byť. Aj na strelu Mlynarovič do pritiku ako prvý, ale bol odzbrojený. Vidíme Havrilu, Havrilova prihrávka pomedzi Džochové nohy. Vráti nás do stratného pásma, museli vykorčilovať výtočného pásma všetci oceliari, pretože boli postavení mimo hry. Bell teraz neudržal útočiaceho hráča, táto dielovka teraz presvišťala, povedla brány a teraz mal Vašaš opäť veľkú príležitosť na to, aby pridal druhý banskobystrický gól. Ale ten mu tam skackal na hokejke. Došiel teraz tak pokúša takto individuálne prestrelí Belaniho, ten mal problémy s touto strelou, ale nakoniec ju vytlačil mimo priestoru svojej brány. Eliáš výborne napádal v útočnej tretine a v tejto chvíli opäť ďalšia kuriózna situácia. Puk vyhodený príliš vysoko sa odrazil od kocky nad zvolenským ľadom a hra je teda opäť prerušená. Už sám som zvedavý, ak to bude takto ďalej pokračovať, čo nás tu všetko ešte dnes čaká. Je už pripravený na vadzovanie, ale bola tam ešte veľká porada medzi banskobystrickými hráčmi. Načak sa pokúsi bojovať vadzovanie, to sa moje podarilo, ako prvý sa dostáva Wallace Breton. Tam len vzduchom sa snaží vysúvať svojich spoluhráčov, Klufek bol ale rýchlejší ako Martin Paško Rudáš. Janš teraz dostáva puk opäť len do offsideového postavenia, pretože Mráz tam už bol vnútri. Dnešné stretnutie je naozaj rozkúskované a ako som už spomínal, tak veľa okeveňa asi zatiaľ nevideli. Načak vybojoval aj ďalšie vhadzovanie. Veľmi úspešný je Brian Načak v týchto situáciách. Čukaj si a vymenil kuk s Martinom Paškom Rudášom, ale spätne prijavky som už nedostal, pretože Bruno Mráz ho vytlačil. Martin Paško Rudáš bol teraz odbrojený baránkom, ale výborne ešte zastavili Hnačák ten kuk. Veľkiaľ si von v tretiny, ale teraz sa musia baráni poponáhľať naspäť, pretože oceliari opäť zautočili. Martin Paško Rudáš teraz odbrojil Mráza a opäť prichádza chybička, po ktorej Košice prišli o pobyt v útočnej tretine. Hnačák teraz napádal baránka. Súma Mráza, to iba nádzuje na zadný mantinel, pretože jeho formácia už odišla prestriedať. Klufek si vymenia puk s Porierom, ale to mal Porier veľmi do ťažkej pozície, pretože tesne na ňom bol nalepený Carduel. Revaj teraz sa ucítol v pozícii defenzívneho hráča, ktorý sa vrátil na svoje miesto Ružička. Revaj teraz nádzuje a opäť nedorozumenie medzi Košičanmi, len tak, že z toho nebolo zakázané uvoľnenie. Občanský teraz veľmi dobre zabojoval, sledujeme tú situáciu. Dielovka Ružičku zostrelila iba knižku. Ďalšia strela, výborný Revajov teč tesne pred brankárom Belaním, ale skončil len mimo priestoru Banskobystrickej brány. Občanský sa vrátil naspäť do vlastnej obranej tretiny. Porier. Porier bol ale nakrátko odbojený knižkom, ešte sa Havrila dostal v čuku. Občanský teraz technickou parádou sa zbavil Dvorského. Cedery stále natlačený v točnom pásme. A teraz už za svojou krížku sa baráni dostávajú do protiútoku. Lamper si tam ešte tempu pracovala do lepšej pozície, ale dostal Novota ho odzbrojil. Opäť nahodenie len na zadu mantinel, ako prvý tam bude Joe.
Bezovci to medzi dvomi postupujúcimi hráčmi. Tamáši vysúva teraz Kabáča. Kabáček si musel dať pozor. Slovákovi ten spúzol z čepele hokejky. Táto rozhorávka nebola presná. Frič teraz narazil na Džocha. Bihonsky sa dostal do útočnej tretiny, ale opäť sa píská a opäť je stolné postavenie mimo hry. Tento obraz sme už videli nespočetné množstvo krát v dnešnom stretnutí. A Maši odchádza striedať. Spokojný Tamáši teraz zasadol na striedačku. Pokračujeme ďalej. Celý sa pokúšajú o takýto blesk rýchly prínik do útočnej tretiny. Teraz narazí Dovira Morána. Sledujme ale situáciu, ktoré sa dostáva Alexis. Zajestol druhý Banskobystrický gól. Tak Baráni sa teraz tešia, pretože dostali sa do rýchleho protiútoku a dokázajú ho premeniť na druhý gól. Toto je situácia, ktorú domáci potrebovali, pretože Ferrari si veľký tlak. Bol tam aj súpor chybičiek, ale toto vysunutie najmä spracovanie, ale sa do ústa bolo ideálne a dokázal prestreliť ten puk až do košickej siete. Vidíme, ako akrobaticky si spracoval tento Banskobystrický hráč. Puk po ťažkej prihrávke a potačí v strednom pásme, ale spravil to priam brilantne a pridal druhý gól, ktorým sa Banskobystričania dostávajú do vedenia a otáčajú nepriaznivý vývoj tohto duelu. Vyprať non spolu na vadzovaní. Celý Arkieč dostáva na Mráza, sledujeme Mrázové zakončenie, vynikajúci návrat na riateľinku. A ten opäť svojou dlhou hokejkou teraz odzbrojil točiaceho hráča. Súkal si teraz krátol puk, ktorý letel s duchom smerom k nemu. Žička to nespravil najlepšie, ale všetko rieši brankár Sedláček. Žička sa snažil tam spätnou prihrávkou hľadať niektorého svojich spoluhráčov, ale sa nepríjemne odrazil až ku košickému brankárovi. Ten teraz určite môže byť spokojný, pretože v tomto stretnutí už dvakrát inkasoval. Čujeme ďalej, Baráni okamžite po výratom hádzovaní sa za svojou krížku dostali aj ku zakončeniu. A teraz ešte zvládza súboj pri Mantinelli. Stačilo tam Kristian Michalčín. Sledujeme, čo teraz vymyslia opäť. Tam bol závar v blízkosti košickej brány. Lamper sa teraz snažil odbrojiť Revaja, ale už cez neho neprešiel. Tým sa dostáva do stredného pásma, ale Baráni teraz hrajú veľmi dobre. Miška cez Dvorského posúva do útočnej tretiny. Lamper teraz nachytal na hruškách brankára Sedláčka. A len tak, že sa nedostal aj k lepšej prihrávke a zakončeniu. Teraz Baráni nemohli hrať, pretože Miška sa zabudol v útočnom pásme. Baráni si teraz zahrá, trošku zaváhal a mal problémy s touto rozhorávkou. Kapáč teraz klepol prospech Tamášiho. Tamáši naspäť teraz vracal tú prihrávku Kapáčovi, ale Frič tak vybojoval a opäť sa píska. Z toho opäť len zakázané uvoľnenie. Pozrieme sa na túto zaujímavú situáciu. Žiakové nahodenie, tam bol dobrý teč a nepríjemný odraz za košickej brány. Martin Kryška po tom, čo naozaj dlho chýbal Banskobystričanom, tak sa vrátil zase do dobrej formy. A v tomto zápase, ako v tom predchádzajúcom v Detve, pripravil superovi horúcich chvíľ a situácií. Mola teraz páli Bihonského teč, ale zrazil do konci mimo priestoru košickej brány. Sveri teraz vyražajú do breaku, ale Vermorán opäť celú situáciu vyriešil.
Opäť vracia naspäť na Alexa Bretna, ten na Tamášiho. To je toč, ktorý pustil asi Banskú Bystricu do útočnej tretiny, ale skončil na fyzických odpíkách v tejto chvíli, ale už opäť Barani majú k dispozícii túto situáciu. Bretno a strela tesne preletela ponad pravý horný roh sedlačkovej brány. Opäť výborná krížna prihrávka na Vašaša, famózny zákrok košického brankára teraz preušil ďalšiu Banskú Bystricu rodiacu sa radosť. Mirovičové spätné priťuknutie, Katelinka podiela do svojich spoluhráčov, návrat na hokejku Mineroviča, ale tomu ten puk sklzol. Opäť nahodenie, hodný mantinel, Sedláček musel vykorčilovať vlastné brány. Mirovičov musí Juraj Mili, Juraj Mili teraz tiesnený dvojmi brániacimi hráčmi. Katelinka teraz kúsene posunul na Vašaša. Na Ďatelinku. Pokus o predĺženie cez Vašaša nevyšiel. Opäť sa tak bude vadzovať pred brankárom Belánim. Viacero zaujímavých momentov. Toto je jeden z nich, keď sa takto predĺžil na koču. Hlavná postu Vyska a tých si minul pravý horný roh Košickej brány. A toto bola tá Vašašova strela, ktorej sa sa dá všetko slova čarovať. V útočnej tretine. Pavlin. Pavlin nádzuje do priestoru, kde teda naozaj Beláni toho veľa nevidel. Bol tam aj nepríjemný teč. Ale ten tu potom, čo úplne zmenil dráhu letu, tak skončil mimo priestoru Banskobystrickej brány. Sledujeme teraz útočný výpad Cardwella, ktorý výborne hľadal sa do Olsta. Všetko musí riešiť Sedláček, pretože by sa dostal opäť do takéhoto ofenzívneho úniku, aký sme videli predtým. To je zaujímavá posila Banskej Bystrice, zaujímavý legionár, ktorý sa tešil v 24. minúte z druhého banskobystrického gólu. Opäť nám hru preušila reklamná prestávka, sledujeme oba tábory. Šťastný kraj, že to je svojím zverencom, ako si predstavuje ďalší dvoj v tejto druhej tretine. Vyhrali na to, aby sme mohli pokračovať. Opäť tam Barani posielajú Ignáčáka, ktorý už viackrát uspel na hadzovaní. Chcel to aj tentokrát. A sa bol tak zakriesnený a spýtom na okýkach vykorčilovali Oceliari. Kulte teraz vádza. Ťažký súboj so Žiakom. Možno tam prišiel ešte mraz. Toto bola veľmi zlá spätná prihrávka, ktorá skončila na mrazovej hokejke a len tak, tak. Sa mraz nedostal do lepšej stráleckej pozície. Jediná Inačáka, Inačák teraz odkorčiloval bránu, hľadal tam Sukele, ale ten bol tiesnený. Mal to na strelu, Bruno Mraz sa k nemu postavil a znemožnil mu strávacký pokus. Bromástra skečoval smerom na Kluhúvka, na opačnej strane je Jeniš. Kluhúvková prihrávka, on preletela Banskobystrickým brankoviskom. Mráz opäť teraz v pozícii braniaceho hráča. Ja sa už vrátil na svoju pozíciu. Taká na prestriedanie svojich spoluhráčov. Jeniš tam má po ľavej strane Poliera. Vykočilo tam Slovák s Revajom a Lapšanským. Toto je formácia, ktorá teraz zapojí do hry. To bolo veľmi zlé nahodenie backendom, ale Poirier teraz chybu napravil, dokorčuloval ten stratený puk. Výborná prihrávka do predbrankového priestoru, ale Lapšanský nedokázal tú prihrávku zužitkovať. Opäť prestrelili teraz Oceliari, brankára Belaniho, ale nebol tam nikto, kto by zareagoval na ten prepadnutý puk. Slovák opäť nahadzuje, výborný teč v podaní Poriera, ale v tejto chvíli to Beláni vyriešil najlepšie ako mohol. Tak teraz sme videli viacero dobrých príležitostí. To bol naozaj pekný teč, Slovák teraz Slavka nahodil, Porier tam výborne tečoval. Beláni stál na svojom mieste a zabránil Cilierom po vyrovnávajúcom gole. Hadzuje sa po hlavici mladého Banskobystrického brankára. Šoder z Havriva.
opäť hráči ostali povádzovaní, zakliesnení v sebe, ale nakoniec Barani tento vydovoval, Výhonský teraz zakladá masochistický protiútok. Bojoval, súboj pri Mantinelli, je to Barani, Tamáši, Tamáši teraz zostáva v dobrej pozície, bude hľadať svojich spoluhráčov. Teraz sa takto elegantne dotykom od brány zbavil braniaceho hráča, nepríjemné nahodenie od Cardwella. A tam nebol nikto, kto by na túto prídavku zareagoval. Baránek teraz už vysúva svojich spoluhráčov. Avrila odbrojil ďatelinku, výborná prihrávka, teraz musel Belani opäť zasahovať, pretože Beluš preberil jeho pozornosť touto nepríjemnou stravou po ľade. Ešte stále oceleri bojujú o ten puk, Fritsch teraz pritlačený ďatelinkom o mantinel, Cardwellova zadovka na slepo, našla Výhonského. Výhonský vykol do útočnej tretiny, ale táto spätná prihrávka už nenašla adresáta, teraz sa musia Barani opäť brániť. Juraj Mili nastreloval, ale to bolo ešte trečovaný Fritschom. Ružička sa zbavil Výhonského. Spätná prihrávka, ktorú musel teraz opäť tých Belani. Jokel bol ten, ktorý ohrozil Banskobystrickú bránu. Zeri teraz si vytvárajú tlak. Opäť Belani zasahuje. Končí mimo Banskobystrickej brány. Jokelová prihrávka z otočky. Mili striela a Belani opäť zasahuje svoju lapačkou a preušil túto situáciu. Teraz akoby oceliari ožili a čoraz viac sa dostávajú do nebezpečných príležitostí. Sledujeme tieto situácie. Toto bola tá Belušová strela. Za päti sa dostal streleckého pokusu aj Jeniš a to bol ten záverečný strelecký pokus, ktorým Belani prerušil tento tlak oceliarov. Sledujeme čoraz viac takýchto ofenzívnych únikov. Bez prípravy vystrelil, ale trafil len Bašaša, ktorý vyráža do protiútoku. Slovak teraz chybu napravil, ukázal Bašaša ozbrojiť. Ešte sa, že vydolo letné tu priestore pri Martinelli. Dejo teraz si nepočínal najlepšie, je tam Linarovič. Spätná prihrávka znamená tretí Banskobystrický gól. A teraz sa naozaj veľmi tešia hráči Banskej Bystrice, Bjoch sa teší azda najviac, pretože ten prepálil aj po tretíkrát košického brankára. Pozrime sa na túto situáciu. Takto tam prišla tá chyba Dejla za bránou. Bjoch si nakorčoval ideálne na túto prihrávku spoza košickej brány a pridáva tretí Banskobystrický gól. Toto je naozaj parádny obraz, ktorým sa prezentujú Barani. Prihrávka naozaj bola ideálna a Jeniš teraz si môže spýtovať svedomie, pretože on bol ten, ktorý neustrážil Banskobystrického hráča a Barani teda vedú 3-1 nad Košicami. Ten gól vychádza naozaj v tom ideálnom momente, kedy Barani naozaj čakali tam veľa nepríjemných streleckých pokusov. Ďalší z nich aj teraz po strele Paulína kroti brankár Belani. Ale Banská Bystrica na toto dokázala reagovať najlepšie, ako mohla. Pridaním tretieho gólu. Čujeme ďalej, Paulín teraz naznačil strelu, ale koniec sa snažil obohrať. Sukela, Fritsch pritlačený Brettom o mantinel. Hnačák zostal medzi dvoch hráčov, sadujme tento dravý prienik. Ukázal aj svoju technickú vyspelosť. Paulín opäť len vracia naspäť do priestoru za bránou. Hnačák teraz sa snaží Fritscha ozbrojiť. Morán. Isto. Využil svoju výšku aj svoju silu. Stále ten puk nedostali Košičania svoje okejky a už ho nedostanú, pretože potom vyviezol až do stratného pásma. To nie je úplne ideálne, ale sa ukázali oslobodiť. Teraz prišlo ďalšie nedorozumenie medzi Kevierom Moránom a brankárom Belani. Dnes toho strela, ktorú teraz Belani musí kryť svojou okejkou. Opäť teraz sa vytočne dostávajú
varený potlak, Michalčín nahádzuje. Milí sa Jorietová, otočil sa okolo Dvorského. Dvorský to má teraz ťažké, pretože okolo neho stali dvaja hráči v oranžových dresoch. Michalčín sa pozera, kam prihrá. Prihrá na opačnú stranu. Čo len naznačil. Teraz sa otáča, opäť bola naznačená strela, Beláni všetko rieši. Tak teraz zbytočne darovali puk Barani oceliarom na ich hokejky, bola tam chyba, ale naozaj Beláni aj dnes podáva výborný výkon v bráne a drží svoje mužstvo. Zatiaľ inkasoval jeden jediný krát po dorážke Eliáša. Teraz už sa tempo, ktorým šťastný pochoduje po striedačke, o niečo zvýšilo. Oceliari musia niečo vymyslieť, pretože po tom, čo najskôr strelili gól, ktorý im uznaný nebol, sa dostali do vedenia presilkovým gólom Eliáša, ale prišla odpoveď Banskej Bystrice a 3 góly po sebe znamenajú, že oceliari musia doháňať dvojgólový rozdiel. S takýmto plánom do Zvolena necestovali a bude zaujímavé sledovať ďalšiu odpoveď v dostávajúcom čase zápasu. Maček rozohráva na Slováka. Slováka počkal na svojich spoluhráčov. Marko čaká na prihrávku Revaj. Počúval Modrej Červa, ale prichádza opäť chyba oceliarov a tak sa musí vrátiť naspäť až za vlastného brankára. Slovák teraz nastreluje. Prešiel všetky čiary v zápätí strela Revaja z opačnej strany. Ale nedarí sa zatiaľ oceliarom triafať priestor Banskobystrickej brány. Revaj teraz výborne vybojoval tu súboj s krížkom pri Mantinelli. Opäť nebezpečné nahodenie. Beláni všetko rieši. Ukludnil situáciu. Oceliari teda pokračujú v tlaku. Ale zatiaľ sa im nedarí prekonať výborne chytajúceho brankára Filipa Belániho. Po tábori prestriedali, prichádza na ľad z pohľadu Košíc Lapšanského formácia. Pareňta posílajú Kabáča Tamášiho Vyhonského. Pripravený tam so Žiakom. Trafie, to sa mu nepodarilo. Tamáši predlžil na Vyhonského, ale Baranek nemožnú lepšiu prihrávku od Vyhonského na Tamášiho. Opäť hra prerušená a po zakázanom uvoľnení sa nám bude vacovať opäť pred košickým brankárom. Bol tam pekný pokuzo, pekný prechod do útočnej tretiny a pekná výmena medzi oceliarmi Banskej Bystrice. Tamáši s Vyhonským si tam ten zbrojený. No a potom prišla chyba oceliarov, po ktorej sa opäť navádzuje pred tým brankárom. Košice okamžite navádzovanie vyražajú do tretieho protiútoku. Dá si ho Poriera, na prihrávku Lapšanského, ale smerovala príliš dopredu. Lapšanský tam nestihol dokorčovať. Poriera trs. A za svoju silu súboji s Gancom. Pavlín. Pekná prihrávka na zadný mantinel, končí na okejke Baranka. Baranek bude posúvať puk do predbrankového priestoru. Teraz sa aj brankár Beláni pozeral, kde nakoniec puk skončil. A vidíte, ho vylovil spomedzi svojich betónov. Toto bola veľmi dobrá príležitosť od celiarov. A dobre usmernená prihrávka Baranka medzi nohy banskobystrického brankára. Lapšanský to spravil dobre, ale teda Beláni je svoje kvality v Banskobystrickej bráne. A Beláni opäť vytiahol svoju lapačku, ktorú prevetral Ružička po strave od modrej čiary. Situácia na hadzovanie opäť opakuje. Druhýkrát výťazil v tomto mikrosúboji s Miňarovičom. Ale teraz nedokázal ani tú hokejku, ani prikopnutím. Posunúť svojho spoluhráča
Kropič sa dobre vrátil. Morán do stredného pásma, teraz výborná spolupráca medzi Mierovičom a Vašašom, vysúva Baranov do útočnej tretiny. To Oust. Zvádzal ťažký tisný súboj s Michalčinom. Hruda nakoniec to vytočilo najlepšie, Beluš teraz ešte zariskoval. Pred Mierovičom a dostáva puk do bezpečia. Teraz sa pohral aj Vašašom do Oustom, ale už to bolo veľa. A bude sa vylúčovať, pretože po tomto prieniku Martina Beluša vystrelila pravica hlavného rozhodcu nad hlavu a tak budú Barani udolávať po minútovej presilovke súpera. Samuel Mňarovič rád nespokojne odchádza na trestnú lavicu a uvidíme, či sa mu celierom podarí ten tlak, ktorý si vytvárali v tých predchádzajúcich minútach, ešte znásobiť a premeniť na dôležitý kontaktný gól. Posielajú na druhú plochu Jeniša, Lapšanského a Mráza. Spolu s nimi je tam ešte útočník Lúfek a jediný zadák Baránek. Cielen nakrátko, tam Maši vyráža do rýchlo protiútoku. Je z toho strela na košickú bránu, ešte zapätí dorážka, ktorá doslova po brankovej čiare preletela poza chrbát brankára Sedláčka. Tak teraz to by bola naozaj studená sprcha, keby sa podarilo Baranom aj vo vlastnom oslabení pridať ďalší gól. Lúfek bol výborne odzbrojený Vionský. Vionský tam už vidí Lampera, tam smerovala aj jeho prihrávka, ale Lampera sa k zakončeniu nedostal. A ešte v súboji pri Mantinej sa snažil nazbierať cenné sekundy, ktoré plynú tejto presilovej hry supera. Baránek zaviesť okup do útočnej tretiny. Lúfek ale nemal veľa času na to, aby sa zorientoval a poslal lepšiu prihrávku do útočného pásma. Opäť Baráni útočia za svojho Lampera. Či to bude protiútok alebo len zbieranie sekundu, vidíme. Zatiaľ sa Lamper nikam neponáhľal. Takže celiari zakladajú rýchly protiútok. Tento prihrávka na Mráza. Tí sa už dostávajú do útočnej tretiny za svojho Lúfka. Ten ale pálí veľmi nepresne. Eliáš nakoniec to pásmo udržal a teraz sa snáď ocliari dostanú k založeniu toho ideálneho presilkového postavenia. Eliáš tvrdo nekompromisne narazený, Kreviro Morano, hrá sa však ďalej, hra porušená nebola. Preten odpaluje ten puk pred Lapšanským a Baráni opäť vyrážajú za svojho Lampera do rýchleho breaku. A sa elegantne zbavil teraz braniaceho hráča, obrovská príležitosť, ale Kriška ani Lamper nedokázali vo vlastnom oslabení pridať štvrtý banskobystrický gól. Vidíme, ako zareaguje teraz Beluš. Belušovi ten puk sklúzol. Len tak, takže sa nepískalo po zákroku Ivana Ďatelinku. Baráni sa úspešne ubránili. Počet hráčov na druhej ploche opäť vyrovnal. Vidíme ešte toto zakončenie, do ktorého sa ostáva. Boli okamžite potom, ako bol vysunutý z hĺbky obrannej tretiny. Ocelieri premrhali ponúknutú veselkovú príležitosť a navyše mohli dvakrát inkasovať. Korier teraz takýmito ľahkými dotykmi ten puk predĺžoval, ale odstavil ho už Ivan Ďatelinka. Teraz sa opäť Baráni rútia za svojho Ousta v útočnej tretiny. To Hrička nekompromisne narazil na mantinel. Opäť zaváhanie v priestore pri košickej bráne a bola z toho šarvátka, respektíve náznak šarvátky, ktorý ešte trvá. Bolo si tam ešte niečo vysvetľuje s Martinom Belušom. A my sa pozrime na tieto momenty, ktoré sme videli. Banská Bystrica takto ohrozila košického brankára. Toto bola obrovská príležitosť, keď ten puk doslova preletel po brankovej čiare. Toto bol takisto dobrý Hvinovského strelecký pokus, ktorý ale ten, čo mi skončil, Čak takto adresoval vynikajúcu prihrávku na Krišku, ale ani on, ani zápetný Čak zakončiť nedokázali. V tejto chvíli sa ale už pokračovalo v hre a bol tam nepríjemný kontakt, po ktorom okamžite hlavný rozhodca volal aj lekára. Dáme sa na Slovanovotu, ktorý adresoval
úder do tváre, ale zase všetko bude v poriadku. Verme, že z toho bude len modrina a bude môcť pokračovať ďalej. Vňažský úspel na vádzovaní, že rukám ešte nahádzuje do priestoru pred bránou. Ale neboli jeho spoluhráči. Slovák teraz takým dotykom od Mantinov vysúva svojich spoluhráčov do útočnej tretiny. Výborne odpálil puk pred Milím. Košice opäť rozhorávajú za vlastným brankárom. Útočné týkadla už naberajú rýchlo. Milí sa teraz dostáva do predbrankového priestoru, kde bude čakať spätnú prihrávku. Milí spokojne na hokejke. Cez Lampera, ale ten zblokoval. Tento prvý pokus. Aška v priestore za bránou. Veľmi dobre sa zbavil braniacich hráčov. Bol Slovak natlačený Martinov a stále Kriška spútom na hokejke. Cez ho na opačnú stranu. Nepríjemný puk. Smerujúci do brankoviska. Končí v košickej bráne aj po štvrtýkrát. Tak teraz to Barani spravili krásne. Bola tam výmena. Veľmi dobrá práca Martina Krišku. A takisto výborná prihrávka do brankoviska, ktorá končí za chrbtom brankára Sedláčka. Pozrime sa teraz na tú individuálnu prácu. Výbornú prihrávku a strelu Lampera, ktorý nachytal na rukách brankára Sedláčka. Ale takéto góly v hokeju patria a teraz sa určite košický brankár bude červené. Výborná takto dvakrát zabojoval a z toho strela alebo prihrávka smerujúca na Dvorského, ktorú si zrazil Sedláček za svoj chrbát a Barani razom vedú v tým 1. Do konca druhej tretiny ostáva minúta 28 sekúnd a tá prestávka celiarom určite príde vhod, pretože kasovali 4 góly Barani za sebou. Do útočnej tretiny. A tu Paško Rudáš teraz trošku zarvoznil košického brankára pri prihrávke. Tak sa snažil ten puk ešte dostať do bezpečia. Rázlim vrátil naspäť na Paulína. Paulín opäť celú situáciu zbytočne skomplikoval. A teraz súva Baránka. Okamžite nastreloval do predbrankového priestoru, ešte tam bola strela. Výborný Belániho zákrok, ešte tam bol aj pokus o dorážku. Kuriera, teraz sa tu zorientoval medzi dvomi hráčmi. Vystrelil na zadný mantinel, Kabač. Súboj s Urkelom, Michalčin. Je to Vrábel, Vrábel, ktorý tam zbrojil do banskobystrického hráča, ešte stále sa tam snaží Bielcineri niečo vymyslieť, ale Kabač zakladá banskobystrický protiútok. Zatiaľ je tam osamotený pred bránou, si pýta spätnú prihrávku Výhonský. Ale všetko riešil Michalčín, opäť prichádza chybička. Kabačová spätná prihrávka, vtedy sa už toho veľa neudeje, pretože zaznela záverečná siréna. A čo je dôležité, tak Banská Bystrica vyhráva nad Košicami už 4-1. Videli sme góly v podaní Patrika Lampera, tie boli dva v 20. a 39. minúte a k nemu sa pridal ešte Alexis Dous v 24. a Martin Džoch v 31. minúte. Poďme sa pozrieť na posledné 3 góly, ktoré teda patrili už do tejto druhej tretiny. Takto sa dostal Alexis Dous do úniku. V ťažkej pozícii si puk dokázal spracovať. Teraz to budeme mať možnosť vidieť, ako si ho prehodil, ešte rukou si ho priklepol na čepel svojej hokejky a prestrelil košického brankára. Bol to už 2-1 v prospech hráčov Banskej Bystrice. Potom prišla táto nekompromisná delovka Martina Bžocha po výbornej prihrávke Samuela Mlynaroviča spoza brány. Teraz to vidíme aj v detaile. Naozaj to bola pekná kombinácia. Takto Mlynarovič získal puk v priestore za košickou bránou a Bžoch prestrelil Sedláčka už po tretíkrát. No a potom prišiel tento Lamperov gól. Bol tam pokus o nahodenie na hokejku Dvorského a zrazil si ho Sedláček za vlastný chrbát, tak určite teraz bude mať počas prestávky
Košický brankár nad čím premýšľať. Máme pred sebou prestávku, my sa ozveme opäť na začiatku tretej tretiny. Vo Zvolene nás čaká tretia tretina zápasu medzi Banskou Bystricou a Košičanmi a Barani sú určite spokojní, pretože vedú trojgólovým rozdielom. Videli sme trojgólovú druhú tretinu, toto bol úvodný gól, ktorý sme v tej druhej tretine videli. Alexis de Ou sa dostal do takéhoto prieniku po prihrávke Samuela Mlynaroviča, to jeho spracovanie bolo naozaj brilantné a prestrelil Jakuba Sedláčka už po druhýkrát v tomto zápase. Pozeráme sa na Džochovú ranu, ktorá znamenala tretí banskobystrický gól. Opäť tam bol Samuel Mlynarovič, ktorý Džochovi ideálne prihral do strelskej pozície. Mlynarovič tam zamotal hlavu košickým obrancom. No a potom prišiel aj takýto kuriózny gól. Po prihrávke Martina Krišku hľadal Lamper pred bránou Dalibora Dvorského, ale nakoniec si Jakub Sedláček aj po štvrtýkrát vrazil puk do vlastnej siete a Barani teda vedú pohodlným trojgólovým rozdielom už 4-1, čo je najlepšia východisková pozícia pred záverečnou tretinou. Na zeplný očakávania, s čím nabehnú oceliari do posledného dejstva, pretože ten tlak, ktorý si vytvárali od polovice druhej tretiny, bol veľký, ale Banská Bystrica školí z efektivity a darí sa im premieňať gólové príležitosti. Zatiaľ celiari našli recept na prekonanie horne chytajúceho Belániho len jeden jediný krát. Bolo to počas presilovej hry. Strelcom jediného košického gólu bol Juraj Eliáš. Pozeráme sa tam na to klubko košických hráčov. Veľká porada pred úvodom záverečnej tretiny a môžeme očakávať obrovský ofenzívny tlak Košičanov, pretože potrebujú čo najskôr skórovať, dotiahnuť sa a pridať aj prípadný kontaktný gól. Ale Barani hrajú veľmi dobre. Výťaznú sériu. Celiari vstupujú hneď takouto chybičkou do záverečnej tretiny. Barankové náhodenie nenašlo klubkovú hokejku a po zakázanom uvoľnení sa bude vhadzovať pred košickým brankárom. Počas prestávky prišla košická odpoveď v podobe výmeny brankárov a aktuálne už stojí teda medzi tromi žrdiami košickej brány Dominik Riečický, ktorý vystriedal Jakuba Sedláčka. Takže uvidíme, ako sa bude dariť tomuto brankárovi. To budú dôležité najmä tie prvé zákroky, ktoré dodajú brankárovi potrebnú istotu. Morán teraz svádza súboj s mrázom pri Mantinelli. Z toho Barani vykorčulovali. Zanivo dobre, ale puk prechádza cez všetky čiary a vadzovať sa teda bude opäť pred brankárom Banskej Bystrice. Po zakázanom uvolení sa nám tam presunie ťažisko hry. Musíme na pozore. Sme poslali na ďalšiu formáciu s Lapšanským. Ešte Krábel, ktorý sa zneúspol na hádzovaní. A okamžite Sokel založil banskobystrický protiútok, ale dostal sa sám medzi dvoch braniacich hráčov. Sledujme situáciu na opačnej strane. Karlo teraz zapracoval veľmi dobré. Ružičková strela tesne vedľa banskobystrickej brány. Poučuje pritupnutie na Lapšanského, súpuj za bránou. Opäť opadol lepšie pre Cardwella, ale bude sa vylúčovať, pretože Mlynarovič sa ocitol na ľade a Banská Bystrica si tak zahrá opäť presilovú hru. Čakáme, kto bude tým potrestaným hráčom. Lapšanský už smeruje na trestnú lavicu. A toto určite nie je priebeh, aký si predstavuje košický tréner Jan Šťastný. Lapšanský posilnil nedávno Košičanov a teraz bude sledovať, ako bude
jeho stylu radšej odolávať presilovej hre domácich. Poslali na vysokú formáciu s Mnárovičom Sukelom a takisto aj Hrňačákom zaujíme Mike Cardwell. Súva Hrňačáka, ten naberá rýchlosť, trošku zaváhal, narazil na Jokela a bol zbrojený. Čiže sa podávky bránia vďaka vyhodeniu Radeka Dejla. Si musí postrážiť Samuela Mnároviča, ktorý čaká na prihrávku na útočnej modrej čiare. Sukel prišiel prihrávku na Hrňačáka, ten sa zbavil Slováka, ale ten puk mu odskočil už príliš ďaleko. Dejl teraz opäť oslobodzuje svoj tým a oceliari striedajú. Druhú kochu naskočil Paulín s Baránkom. Spolu s nimi chytám Prič a Jeniš. Jeniš sa si poponáhľať, nedokázal dokočovať tempo pred žiakom, ten nahodil, ale celé to riešil Baránek a odpaluje opäť Kutňač na opačnú stranu. Úvodná minútka Bansko-Bystrickej presilovky je už za nami. Martin Paško Rudáš sa teraz takto Palomovo vybral pomedzi Braňací Košičanov, výborná prihrávka na Lampera, ale ten už bol ozbrojený, Lamper za päti. Tepuk ešte dokorčil a posiela ho za bránu, tam je Dvorský. Dvorský už očakával fyzický kontakt s Paulínom. To sú bol úplne iný váhový kategórii, ale opäť boli Bansko-Bystričania blízko k tomu, aby pridali ďalší gól. Bola tam dobrá prihrávka od Lampera, ale adresáta pred bránou nakoniec nenašla. Žiak zakladá ďalší Bansko-Bystrický protiútok, teraz trošku váhal s prihrávkou na Dvorského. Teraz bojuje za bránou, ale už Barani to puk v útočnom pásme neudržali. Kardel sa vrátil za vlastného brankára, teraz čaká na svojich spoluhráčov, naskočil mu do jazdy Tamáši. Prihrávka na Mlynároviča, ale presná nebola. A tieto chyby sa Košičania úspešne ubránili a už opäť hrajú v plnom počte. Našiel s peknou prihrávkou Stiana Michalčina. Lúpek sa dostal do útočného pásma, vymienal si kúd ešte s Revajom, ale sledujme tento Bionského blesku rýchly protiútok. Nedokázal ozbrojením raz. Tamáš prišiel výborne na pomoc. Prihrávka na opačnú stranu na Ďatelinku. Tomu ale kúd ušiel a opäť ho majú na hokejkách Košičania, ešte sledujeme tie súboje, výborná práca Baranov v ofenzíve, Jonský opäť s pukom na hokejke, Revaj. Revaj je nepresný pokus o vyhodenie, opäť pokus Alexander Ousta v tesnej blízkosti. Brány o prekonanie Riečického, ešte stále tá situácia tam horí doslova pred Košickou bránou. Tak Riečický teraz sa určite zapotil pri týchto situáciách. Stále Baráni sa snažia ešte ten puk vybojovať. Alexis Dolozo má opäť na svojej hokejke. Vykorčoval z tejto pozície, ale už táto prihrávka na Bžoka nebola presná. Bruno Mráz zaklada protiútok. Klúfek sa dostáva do pozície, kedy mohol prihrávať. Mráz, Mrázová spätná prihrávka. Opäť si Mráz vypýtal puk na svoju hokejku, ale Alexis Dolozo už svoj tým oslobodzuje. Baráni potrebovali prestriedať. Alexis de Ouzie tam už veľmi dlho, ešte tam ostal z tej predchádzajúcej formácie. Belány teraz musel zasahovať svojou hokejkou. Eliáš zachytil ten pokus o vyhodenie z obranej tretiny. V tejto chvíli sa už Lásko Bystričania bránili, ale nakrátko opäť Juraj Milý teraz utlačený Kevierom Moránom. Eliáš okamžite chcel backendom prihrávať na svojich spoluhráčov. Sledujeme na Martina Faška Rudáša, dostáva sa do dobrej pozície. Backendové zakončenie, ktoré len pohľadilo bočnú sieť Riečickej obrány. Faško Rudáš sa zbavil Baránka, vypýtal si prihrávku spoza brány. Ale už opäť Kevier Morán. Do vlastnej obrannej tretine, sledujeme toto rýchle vysunutie na Sukeda. Riečický zasahuje. Martin Faško Rudáš dokorčoval ten odrazený puk. Opäť výmena medzi Banskobystrickými hokejistami. Hrňačák si pýta prihrávku na hranici brankoviska. Robí si tam priestor. Čakáme, čo teraz ešte vymyslia. Breton s pukom na osiko získa. Posúva ho na Cardwella. Výborná prihrávka na opačnú stranu, ale Martin Paško Rudáš nedokázal zakončiť. To bolo výborné striedanie z pohľadu Baranov. Bolo tam viacero veľmi dobrých príležitostí. Zveri sa
zasluhom Michalčína a Havrilu dostávajú do útočnej tretiny. Sledujeme naozaj veľmi pekné momenty. Kričkové vyhodenie končí v strednom pásme. Podáva priestor Lamperovi, aby zabojoval. Havrila vracia puk naspäť do útočnej tretiny. Zatelníka teraz svoju situáciu spomalí, počká na svojich spoluhráčov. Tam sa nepodáva, pretože Banská Bystrica má nahraté. Vyhráva trojgólovým rozdielom. Kričková krížna prihrávka, výborné pritiknutie Lampera na Dvorského. Ale odzbrojil nového nástupického hráča, Pelišov výlet. Novota, Novota nastreluje do priestoru za bránou. Vrábel prekorkoval Krišku, Vrábel s pukom na hokejke, odraz od betónu brankára. Belani ho ešte stále, Belu sa snaží o dorážku. Ten puk tam doslova skackal pred brankovom priestore. Stále Košičania vo veľkom tlaku, pokus o tvrdú ranu z opačnej strany v podaní Novotu. Sledujeme ešte stále situáciu, ktorá sa teraz zrodila pred Banskobystrickou bránou a až teraz sa Barani oslobodzujú. Vysielajú puk na opačnú stranu, zahra si opäť Riečický, okamžite prihráva dopredu na Novotu. Ten bol zrazený v priestore pred časomierou. Vocovia teraz nechávajú hre voľný priebeh, pýtočne to nekúskujú. Kabáč, Kabáč vysúva svojich spoluhráčov a spätná prihrávka už ho nenašla. Opäť sa nám hra posúva na opačnú stranu. Toto vysunutie smerom na Revaja, skočil na hokejke Alexa Bretna. Moment bol odzbrojený. Kabáč teraz vysúva ťažkou prihrávkou na Bionského svojich spoluhráčov a Pavlin zrazil ten puk veľmi vysoko, takže aktuálne hra pre hru so zdvihnutou hokejkou prerušená. Sledujeme tento prienik Martina Paška Rudáša smerom do bočnej siete. To mal ďalšie veľmi dobrá príležitosť, ktorú musel krotiť brankár Riečický. A toto bola aj situácia podaní oceliarov. Teraz ten puk tam Belani doslova vykopával betónom. Naozaj podržal svoj tým. Barani sa dostali k puku Mlynarovič. Mlynarovič zbája sa za súboj s Eliášom. Mlynarovič vytlačený až na hranicu točného pásma. Teraz sa musí Karvel poponáhľať, pretože atakuje Juraj Mili. Na pomoc mu výborne prišiel Jokel. Pokuzo, tvrdú ranu Baranka zostrelil len Mlynaroviča, ktorý ostal ležať na ľadovej ploche. Do Oust. Pokud na svojej hokejke, Mlynarovič veľmi bolestivo odkáza strieda. Sledujeme Alexa do Ousta a jeho pokus o prihrávku na Vašaša, ktorý bol len v ťažkej pozícii za dvomi braniacimi hráčmi. Ihnačák teraz sa nedokázal zbaviť Paulína. Jokel. Jokel teraz dostal puk do stredného pásma. Jokel ešte bojuje v boji s Vašašom. Ťažká prihrávka na Ihnačáka, opäť je z toho strata puku. Prospekt košický hokejistov, Havrila teraz to mal takisto veľmi ťažké pozície, Ružičková dielovka, opäť pokus o dorážku, Belani čaruje. Tak teraz to boli zázračné zákroky do Banskobystrického brankára. A opäť výrazne podržal svoj tým, potom ešte aj Vincent Šarvátka, ktorým je Banskobystrický zadáci čistili priestor pred svojim brankárom. Takto Ružička okamžite napriahol, Belani len vyrazil, až tam bol pokus o Havrilovú dorážku. Tak teraz musia byť Barani vďační, že majú v bráne takého kvalitného mladého brankára, akým je bez pochyby Filip Belani. Pozeráme sa na pokojnú banskobystrickú hlavičku, vedenú Tukom Pojkonenom, ktorý zatiaľ musí byť spokojný, pretože Banská Bystrica je na najlepšej ceste, aby natiahla štvoru víťazných zápasov na číslo 3. A aktuálne smeruje k tomu, že opäť vyhrali za 3 body na domácom štadióne. Ale samozrejme ešte do konca 3. tretiny ostáva viac ako 11 minút. Vermorán, šiel Jakuba Sukela. Nadzuje za Košickú bránu. Poprvý tam ale pokorčovali oceliari. Opäť prichádza Kuba až tieto chvíli. Lapenský dostáva k tomu, by založil Košický protiútok. Beluš to takisto nemal ľahké na spracovanie. Teraz sa klezal po
Mantinelli. Rudáš, narazený na Mantinel. Žiak v ťažkej pozícii, nenašiel Ihnačáka. Beluš. Beluš sa pozerá, ktorý na svojich spoluhráčov, posiela puk na opačnú stranu. Beluš si vypýtal túto prihrávku, ešte tam bol nepríjemný tečo Ružičku. Pred brankárom Belánim, opäť Beluš, puk má svoj hokejke, teraz nepríjemne rozstrelil. Bansko-Bystrického hráča Michala Ganca. Sokol teraz vykorčuloval sám jediný, naháňa troch brániacich sa oceliarov. Spoluhráči potrebovali prestriedať. Pavel teraz nedostal úplne ideálnu prihrávku, Lamper sa ho snaží odzbrojiť. Libor Dvorský takisto ten puk nedokázal dostať pod kontrolu. Ríška bojuje v súboji s Mrázom pred košickou striedačkou. Mráz nakoniec ten puk vybojoval a oceliari môžu prestriedať. Slovák zakladá košický protiútok, Revaj si vypýtal prihrávku. Nadzuje na Hlúbka. Narazený Cardwellom na Lantinel a opäť Barani vyrážajú za svoju Lampera do protiútoku. Lamper sa snaží v súboji jedného proti jednému zbaviť Novotného Novotu. Ale ten neúspel. Na opačnej strane Slovák. Ríška teraz si tam niečo vysvetľuje s Revajom, pretože bola tam séria nepríjemných sekaní. Hrá sa ďalej. Revaj, čo to od Krišku vypočul. Výborná prihrávka pred Riečického, tak teraz mal Kabač na hokejke svoj narodeninový gól. Opäť nepríjemná strela, ktorá tesne minula Riečického bránu. Nahodenie na zadný mantinel, už ale skončí na Slovákovej hokejke. Barani takisto potrebovali prestriedať. Túto situáciu využívajú aj oceliari. Baranek si prichádza prevziať puk od kapitána. A teraz takisto dostal nepresnú prihrávku len na korču. S veľkými problémami sa oceliari dostali do útočnej tretiny. A už sa musia vrátiť naspäť, pretože puk je v strednom pásme. Sledujeme teraz súboj o každý centimeter. Nádherne sa teraz zbavil Bžoch brániaceho hráča. Zazvonila horná konštrukcia Riečického brány. Pozrime sa na túto situáciu. Ktoré sme videli ešte predtým. Na jednej či na druhej strane toto bola obrovská príležitosť, do ktorej sa dostal Kabáč a tu vidíme ten Bžochov prienik medzi brániacich oceliarov a strelu do hornej žrde Riečického brány. Zde sa po pravici Košického brankára. Pavlín sa snažil vysunúť Friča, ale sa tam zrazil pred Zavrilom a Cery sa opäť vystavili. Zavril teraz utresený odchádza. Sa Jacoba Cardwella, ktorý je výraznou oporou zadných radov Banskej Bystrice. Zavril ešte stále je úplne v poriadku po tej zrážke vlastným spoluhráčom. Čo je ďalej? Dôležité hádzovanie. Ružička teraz hľadá svojich spoluhráčov. Vystreluje, ten puk je tečovaný a končí vysoko na ochrannej sieti. Toto sa bude teda v strednom pásme. Oceliari veľmi ťažkopádne prechádzajú cez stredné pásmo. Naozaj ten hokej je dnes taký upracovaný. Treba pochváliť na opačnej strane ale aj Baranov, ktorí znemožňujú pokojnú rozhorávku svojmu súperovi a naozaj sledujeme súboje o každý centimetr ľadu. Revaj ozbrojí Mlynaroviča na vádzovaní. Ružička posiela puk na opačnú stranu. Hodine na Belaniho bránu. A teraz tam bol nepríjemný súboj, po ktorom sa bude opäť vylučovať. Filip Vášaš kasoval úder do tváre. Tesne v priestore pred časomierou. A teraz už len ostáva počkať, či z toho bude dvoj- alebo štvorminútový trest. 4 minúty, to je verdikt hlavného rozhodcu. Krv vo Vášašovej tvári hovorí jasnou rečou a budeme svedkami zaujímavej presilovky, ktorú budú mať k dispozícii opäť domáci hokejisti. Christian Michalčín si už
sadol na trestnú lavicu, odkiaľ teraz bude sledovať ďalší priebeh zápasu. Do konca tretej tretiny ostáva 8 minút a 11 sekúnd a Oceliari teraz potrebovali stupňovať svoj tlak a naopak budú odolávať v presilovej hre. Oceliari odhodlajú aj k ofenzívnemu výletu. Pekne to spravil mimoriadne skúsenie, zbiera cenné sekundy a v tejto chvíli nahádzuje. Až na zadný mantinel. Košice potrebujú ustáť túto štvormetrovú oslabovku, pretože sú to oni, ktorí potrebujú skórovať. Každý inkasovaný gól sa minimalizoval šance na bytku o lepší výsledok. Ignačák teraz podržal puk na svojej hokejke, spätná prídavka na Karvela, ale bola mimoriadne ťažká. Oceliari sa opäť oslobodzujú. Oceliarská formácia už odchádza striedať. Martin Paško Rudáš naskočil na ľadovú plochu. Ignačák sa snažil ešte spätnou prídavkou nájsť Sukela. Preto teraz po útočnej tretine neudržal a sledujeme parádny korčuliarský súboj medzi Martinom Faškom Rudášom a Patrikom Fričom. Barani to ale ustáli a majú puk na svojej hokejke. Sú to práve Oceliari, ktorí potrebujú hrať. Banská Bystrica sa nemusí nikam ponáhľať. Sledujeme, čo teraz vymyslí Lamper. Krásne sa zbavil Pavlína. Drží puk na svojej hokejke. Dvorský posúva za dokona Martina Faška Rudáša. Krišková delovka. Teraz Riečický musel vytiahnuť parádny zákrok. To bola dobrá kombinácia. Pekné Kriškové zakončenie. Bez prípravy ohrozil Košickú bránu. Martin Faška Rudáš opäť zaviezol puk do útočnej tretiny. Lamperová zadovka na Martina Faška Rudáša. Ten sa elegantne zbavil Ružičku. Kriška si opäť vypýtal prídavku na opačnej strane, ale už to na stranu z prvej nemal. Dvorský. Ideálne našiel na opačnej strane Martina Faška Rudáša. Riečický opäť zasahuje. Už nám prvá polovica 4-minútového trestu plynula. Už sme odkrojili aj polovičku tej druhej dvojminútovky. Ja som raz pokúšalo zakončenie, ale stroskotal na defenzíve Banskej Bystrice. Tamáši hľadal Kabáča, ktorý si mu dobre nakorčuloval do pozície na prípadný teč, ale zakončenie z toho nebolo. Ďatelinka teraz odzbrojený dvojicou braniacich hráčov Košíc. Baránek so Slovákom ho Poláky odzbrojili. Teraz prichádza opäť zaváhanie brankára Belániho, ktorý vykorčuloval, zbytočne dlho podržal ten puk a len tak, že ho úplne odzbrojil. Paško Rudáš potrebuje do ost, ktorý potreboval ten puk dostať do bezpečia. Ďatelinka ďalka na opačnú stranu. Sledovali Oceliarov, ako tam sa snaží ten puk vybojovať a opäť jeden z Banskobystričanov leží na ľade. Ignačáková delovka končí Riečického zákrokom. Barani teraz hrajú bez brankára, až tejto chvíli sa píska a bude z toho ďalšie vylúčenie. Gánc inkasoval tvrdý úder, po ktorom poputuje klúfek na trestnú lavicu a tak bude Banskobystrická presilovka pokračovať aj ďalej. Pozeráme sa na tú Kriškovú delovku, musel kryť Riešický. To je ozaj pekný moment. Kriška sa odhodal k strele bez prípravy a takisto aj táto strela Martina Faška Rudáša bola veľmi nepríjemná a Riešický mal čo robiť, aby ju zlikvidoval. Takže v tejto chvíli čakáme, čo sa bude diať a videli sme, jeden z košických hráčov opustil ľadovú plochu, bol to Klúfek, ktorý teda v dnešnom zápase asi dohral. A Barani majú teraz posledných 30 sekúnd ideálnu príležitosť na to, aby využili túto presilovú hru od dvoch mužov a definitívne zaklincovali
dnešné víťazstvo. Takže teda toho času do konca. S problémami ale dokázal udržať tempo. Útočnej tretine Cardwell. Cardwell chce naspäť na Brettna. Ďakujem na opačnú stranu, kde Inačák. Toto bol pokus Brettna o zakončenie, ktorý končil odrazom od Korču hráčov stojacich pred bránou. Bretton opäť naťahoval na strelu, nakoniec z toho prihrávka na Cardwella. Cardwell našiel na opačnej strane Sukeda, ešte tam bol pokus o rýchlu výmenu medzi Bodnarovičom a Sukedom, ale Sukedy sa už ešte bránia a už sa budú brániť vo štvorici. To bol veľmi pekný prienik Alexa Brettna, ktorý ale padá v priestore rohu pri Mantinelli. Sukeda sa ešte snažil dobehnúť Dalea, ale Daleova prihrávka bola veľmi nepresná. Na chvíli sa píska. Navádzovať sa bude v strednom pásme. Pozrieme sa na Alexa Brettna, ktorý je naozaj zodpovedným pilierom baskobystrickej defenzívy. Poriadne kvalitný obranca, ktorý nechýba v hľade počas presiloviek, takisto ani oslaboviek. Preto neaktuálne 24 bodmi najproduktívnejším Banskobystričanom. Strelil 7 gólov a pridal 17 asistencií. Počujeme ale ďalej, ešte necelá minútka ostáva Banskej Bystrici, aby využili presilovú hru. Vidíme teraz tento dravý Žiakov prienik. Dvorský posúva na krížku na opačnej strane. Výborná prihrávka, ale ešte lepší Riečického zákrok. Martin Paško Rudáš si vypýtal od krížku túto prihrávku do predbrankového priestoru a Riečický na to priam ideálne zareagoval. Je opäť postupný protiútok. Prvý sa dostal k tomu puku, ale nakoniec sa oceliari úspešne bránia. Keď končí baskobystrická presilovka, čo snažil Tamáši prestreliť Žigu Pavlína. Kabáč vybojoval puk v priestore za bránou, ešte sa snaží niečo vymyslieť Výhonsky. Opäť Kabáč pukol na svojej hokejke, posiela ho krížom na Ďatelinku a ten musel vykorčulovať v útočnej tretiny. Baránek sa baví Výhonského. Pritúkol si s Lapšanským, ale opäť sa píska. V útočnej tretine. V tejto chvíli nám opäť úplne ušila reklamná prestávka. Dnes sa vrátim ešte k tomu kľúfkovému faulu a jeho vylúčeniu. Kľúfek opustil už hraciu plochu a do zápasu nezasiahne, pretože dostal 2 plus 10 minút za napadnutie hlavy a krku. Automaticky teda v tomto zápase končí, ale určite Banskú Bystricu nemusí mrzieť, že nevyužili túto ponúknutú presilovku, pretože vedú 2 minúty a 16 sekúnd pred koncom tretej tretiny pôvodným rozdielom 3 gólov a aktuálne teda vedú 4-1 nad Košicami. Ukázali svoju produktivitu a efektivitu zakončení. Navádzovanie po reklamnej prestávke. Alexis de Oost nastreloval ten puk opäť príliš neskoro. Táto situácia bude opäť opakovať. Vážaš Monitočkevý a behol do útočného pásma skôr ako Alexis de Oost nahodil na zadný mantinel. Jarovič uspel na vadzovaní s Vráblom. Mormora posiela tu na opačnú stranu. Jarovič si vypýtal prihrávku, Riečický teraz zastavil. Smerujúci na jeho bránu svojho okienku a musím sa hovoriť do rozhrávku. Jarovič teraz s veľkými problémami. Bol naháňaný Filipom Vráblom. Opäť sme mali možnosť vidieť, ako Paška Bystrica zavrela doslova priestor na modrej čiare a nepustila hosti k prieniku. Spätná prihrávka do Oosta. Pokus o zakončenie Briana Ihnačáka. Ten
sa hneval, lebo to nesadol ideálne. Borier vládol súboj s Jakelinkom. Miačak výborne teraz pomohol v defenzíve. Pečický zastavil puk pre svojho spoluhráča Kristiana Michalčína. Ten vysúva ešte Revaja. Revaj zostrelil jedného z čiarových rozhodcov. Dnes sa Ocelierom naozaj ten prechod do útočného pásma nedarí, tak ako by si predstavovali. Lapšanský. Lapšanský opäť na Revaja. Revaj drží puk na svojej hokejke. Zbavil sa Martina Paška Rudáša a hľadá svojich spoluhráčov. Lapšanský sa nakoniec odhodlal k strele, ale veľmi nepresne. Černínka teraz odzbrojil jedného z útočiacich hráčov, sledujú na Lapšanského a jeho súboj s Cardwellom v priestore za bránou. A v tejto chvíli sa opäť píska a bude sa vylučovať. Tentokrát na domácej strane za podrazenie sa pôjde Leda Černínka odpíkať dvojminútový trest, vyplnilo to z toho tlaku, ktorý si Košičania vytvorili. Vytvorili si tréner Jan Šťastný vyžiadal oddychový čas. Oceliari majú k dispozícii 40 sekúnd na to, aby ešte dokázali skorigovať tento nepriaznivý vývoj pri vylúčení kapitána domácich, ale potrebovali by skutočne hokejový zázrak, aby dokázali vývoj tohto stretnutia ešte otočiť alebo minimálne vyrovnať. Aktuálne prehrávajú trojgólovým rozdielom. A som teda zvedavý, s akými pokynmi Oceliari do tej dostávajúcej časti tretej tretiny nastúpia. Sa bude pred Karom Belaním a sa ešte vráti Dominik Riečický do brány, alebo už dostane na hradskej lavici. Aktuálne sa vracia naspäť a vidíme teda, či sa ešte Košice odhodlajú powerplay. Do konca zápasu ostáva 40 sekúnd. Barani stále vedú 4-1. Tamáši versus Revaj na vhádzovaní. Revaj vhádzovanie vyhral. Musel na opačnú stranu, nepríjemná. Stáva z opačnej strany podaní Lapšanského, ale ten minul. Statistickú bránu. Barani sa navyše výborne oslobodzujú. Baránek v priestore za vlastnou bránou. Hlavne je na zadný mantinel, ktorý sa bude snažiť dokorčovať. Lapšanský ako prvý. Výborná práca Alexa Bretna. Belani teraz mu tam ten puk skacka. Mal čo robiť, aby ho dostal pod kontrolu. Opäť sa píska. Posledných 13 sekúnd ostáva do konca tohto napínavého stretnutia, v ktorom sme naozaj videli množstvo nevídaných momentov. Posledný striel. Je už zrejme Banskobystrické víťazstvo spečatené. Revaj už nič nevymyslí. Prichádza v tejto chvíli. A Banská Bystrica vyhráva nad Košicami výsledkom 4-1 a naťahuje tak víťaznú sériu už na 3 zápasy po víťazstve nad Miškovcom, Detvou a takisto dnes aj Košicami. Určite veľká spokojnosť v tábore Baranov. Pozeráme sa na Strelcov, gól v dnešnom stretnutí. Otváral nám skóre v 12. minúte Juraj Eliáš, ale to bolo zo strany Košic všetko, pretože Patrik Lamper gólny v 19. respektíve 20. a 39. minúte, ku ktorému sa pridali aj Alexis Doou z 24. a Martin Bžoch v 31. definitívne spečatili Banskobystrické víťazstvo v dnešnom zápase. Pozrime sa na tieto gólové momenty. Ten prvý prišiel v presilovej hre Košic, kedy Eliáš takto užitkoval strelu Ružičku a dostal sa k tomu odrazenému puku ako prvý, prestrelil ako jediný z Košičanov dnes brankára Filipa Belániho, ktorý aj v tomto zápase bol veľkou oporou. Potom ale prišla odpoveď Banskej Bystrice, takisto v presilovej hre, a bol to Patrik Lamper, ktorý tečoval strelu žiaka od modrej čiary. Tu je to nastrelenie a Lamperov teč, ktorý znamenal vyrovnanie. Bol to dôležitý gól pre Banskobystričanov, ktorým dodal dávku sebavedomia. Potom prišla táto
štatistika v podaní z Alexisa Delousta, naozaj brilantné spracovanie prihlavky od Samuela Mlinarovića. Zbavil sa braniaceho hráča a prestrelil košického brankára, čím už zvýšil na 2-1. Bol tu teda dokonalý obrat. Proti tejto Džokovej dielovke bol Jakub Sedláček rovnako pri krátky. Výborná prídavka v priestoru za bránou. A naozaj nekompromisná tvrdá rana. Opäť mal v tom prsty Samuel Mlinarovič. Že tento brankár nemal šancu zareagovať. Potom prišiel ďalší kuriózny gól do kejky Lampera. Ten sa dostal k prihrávke od Martina Krišku. Zadil sa prihrať do predbrankového priestoru a nakoniec to bol vlastný gól. A tým uzavrel aj Patrik Lamper gólový účet dnešného stretnutia. Ja vám všetkým ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali dnešný priamy prenos TV Tipsport a teším sa na stretnutie pri niektorom z ďalších prenosov.